mesto sa rozhodlo, že sa bude ukázať o finančné prostriedky na dobudovanie, na prístav materskej školky v obci Podskalka a na tri rodinné domy tiež v obci Podskalka. Pani Ježová, doplním, nie je to obec, dobre? Obci umené. Lebo o chvíľu vás opravia tie, čo učia pravopisné chyby, budete mať. Takže mesto podalo dve žiadosti. Tak podalo na prístavu materskej školky v osade Podskalka, kde je možno získať 150 tisíc eur na prístavu včítanie napojenie na inžinierskej siete a tri rodinné domy, kde môže mesto získať domky domky, Katka, domky, lebo keď povieš domy, tak už budú myslieť, že Boh vie, čo tam ideme stavať. Jedná sa o to, že tieto rodinné domky by boli vo vlastníctve mesta a mesto by urobilo prenájom týchto rodinných domkov. Samozrejme, by to museli byť občania, ktorí bývajú v exekúcie a by to mali byť slušní občania. Vstúpim do toho. Viete o tom, že je nová výzva vydaná cez, ktorí vedia o tom, preto hovorím, lebo sa okolo toho dostočím a dokonca s pánom Polákom aj intenzívne komunikujem v tejto veci, pretože mám záujem, ako aby sme tieto veci dali do poriadku. To znamená, že je teraz výzva, je to výzva pre rómske komunity, kde môžeme rozšíriť materskú škôlku, pretože viete, že už tam nemáme priestory, máme tam veľa žiakov, aj škola je v stiesnených priestoroch, kde môžeme dostať tieto peniaze z európskych fondov. A rovnako sú rovnaká projektová dokumentácia na všetky tri domky. Neviem, či tieto domky dostaneme, alebo koľko, aj keď sme dostali jeden, ale je to v takom systéme, že tí občania, ktorí sú vlastne marginalizovaných skupín, tí si tento domček postavia, čiže dostanú len na materiál. Samozrejme, že si budú sami platiť vodu, elektriku a všetko, z toho dôvodu, že keby sme stavali bytový dom, tak pri bytovom dome musíme platiť všetko my, lebo my platíme základnú faktúru. A samozrejme, tí, ktorí nám platia a tak ďalej. Musím povedať, že sme vybrali minorku o 2 milióny eur najmu viac, ako keď to prevádzkovala firma Energobit, čo sa týkalo nedoplatkov. Áno, Energobit vyberal pán Hopta kedysi od práve z tejto osady finančné prostriedky, lebo bol správca bytov a nebytov. Takže chceli by sme tam trošku to skultúrniť a tí, ktorí naozaj majú záujem pracovať a chcú si to postaviť, takže by si to postavili, lebo vieme, že tam máme chatrče a vieme, že tieto deti po skončení 1-4 prichádzajú do našich základných škôl a život bez vody, bez v chatrčiach, takisto sú rôzne, nechceme tam nikoho prisťahovať, nikoho tam nechceme prisťahovať, pretože si to rómska hliadka stráži, viete, že tam máme 7 terénnych pracovníkov, ale tí, ktorí sú v chatrči, chceme im, aby, ktorí chcú, alebo majú aspoň jeden, aby mal nejaké zamestnanie, tak aby si to sami postavili, aby tam tie hygienické, aby sme potom aj my nemali nejaké, sa nám nerozširovali choroby a tak ďalej, čiže postupne začíname aj s takým upratovaním, s čistením a so všetkým. Nech sa páči. Vidím, že do diskusie ste sa už prihlásili. Dobre, môžem otvoriť diskusiu. Nech sa páči, pani poslankyňa Celeská posledná, nech sa páči. Pán poslanec Hopta. Pani primátorka, trošku ma zarazila tá časka, ktorá si povedala, že mesto vybralo o 2 milióny eur viacej. Korún som povedala, pán poslanec. Korún, 100%. Nie, eur si povedala, tak nie, ale sa so mnou. Dobre, keď si... A teraz, nie je to hlavné, len som si tak v duchu uvažoval, že kde by... Korún, ospravedlňujem sa, keď som povedala, ja som povedala, myslím, že len číslo som povedala, ale dobre. Ospravedlňujem sa, pán poslanec Hopta, tak som sa zmýlila. Dobre, však ja diskutujem, už pol minúty mi rozprávaš do toho. No, pán Nehončák, no, ukľudni sa tiež, tak ty akože k veci. Ja hovorím. Čiže s tým, že sa bude robiť prístavba materskej školky Podskalka umené, ja plne súhlasím. Pýtam sa, či projekty nie je možné zrealizovať tak, že by sme namiesto tých troch rodinných domov urobili trvárs nejakú prístavbu školy, lebo doposiaľ tam máme deti pre prvý a druhý ročník,
že by tam chodili do školy aj pre tretí, štvrtý ročník. Pardon. Lebo si myslím, že bolo by to pre nich možno aj ekonomicky výhodnejšie, aj by nemuseli túto osadu opúšťať, sem tam by dačo po ceste nepoťahli, ak idú zo školy, čiže možno by to bolo aj z toho hľadiska, pretože ak začneme im tam stavať domy a oni si na to zvyknú, no tak potom, respektíve im dáme možnosti financie na to, tak neviem, či to budeme sa uberať správnym smerom. Čiže chcem sa spýtať, pani primátorka, keď chodíš, komunikuješ s týmto splnomocencom pre prácu s romskou menšinou, či nie je možné niečo preorientovať sa aj k tej rozšíreniu tej školy, kde sú len prvý a druhý ročník? Alebo deti tam stále pribúda a počet sa zväčšuje nejako? Pán poslanec, tak to poviem. V logike veci teraz, alebo v podstate veci vidím trošku aj za roh. Nie len rovno, čo je napísané, to je dôležité niekedy. To znamená, že my presne to, my sme to s Mišom Kurtákom dokonca prediskutovali, lebo sme sa o tie domky bavili. To znamená, že nám, keď pribudú škôlku, my môžeme deti zo škôlky dať do priestorov škôlky a nám uvoľnia školu. Keďže výzva není na školu, len na škôlku, čiže tým pádom sa nám v škole uvoľní priestor a my môžeme tam dať ďalšie ročníky. Keď nám to samozrejme vyjde, keď nám to schvália, to ja neviem. A druhá vec je, ja nepodporujem stavbu bytových domov, lebo som pred chvíľou povedal, že všetci platíme spoločnú faktúru a potom sa to rozúčtováva. Ale ak je možnosť z Európskej únie, že dostanú materiál a tam je skutočne len jedna kuchyňa, jedna izba a neviem čo ešte, to je úplne taký jednoduchý, tak ja poviem takto, ak niekto žije v chatrči bez vody a môže niekto, jeden z tých ľudí pracovať, lebo sú tam takí, čo pracujú, a dostanú peniaze, lebo je na to výzva vypísaná. Ja to tiež nejako teraz nepropagujem, ale prečo by sme sa neuchádzali o peniaze, ktoré môžeme dostať, ktoré nie sú peniazy občanov nášho mesta? Prečo by sme sa neuchádzali? A my sme to tam dali akože tri. Možno nám schvália jeden, možno nám neschvália ani jeden. Ale chceme to tak pilotne spustiť, lebo ja si myslím, že ak ten Róm si postaví ten domček sám a bude robiť, nebude platiť, odíde, ale už není na nás dlh ako v bytovke, že keď dodnes, keď sme postavili bytové domy, tak my platíme aj vodu, aj teplo, aj všetko v jednej faktúre. Toto všetko bude presne už urobené na nájomníka. Nie som za to, aby sa osada rozširovala. Som dala aj tej hliadke romskej, aj aktivistom, že tam majú nám okamžite hlásiť, keby sa nám tam Romovia sťahovali. Romovia sa nám tam nesťahujú. A je mi ľúto, že niektorí aj mnohí z vás rozširovali takéto klebety a nepravdy, už poviem pri tom, že Valová tu nasťahuje Romov, pôjde do Bruselu. Valová sa nechystá ani do Bruselu, ani Romov tu nechystá sa nasťahovať. Jednoducho, toto sú peniaze z Európskej únie, kde sa chceme ukázať o projekt. Schvália nám ich, schvália. Neschvália nám ich, neschvália. Odsúhlasíte, neodsúhlasíte. Ale jednoducho, tí Romovia tam sú. Potrebujú chodiť do tej škôlky. A keďže ju majú hore školu aj škôlku, tak ja si myslím, že ešte oproti iným mestám máme výhodu, že tie deti sú tam, tam sa s nimi pracuje a tak ďalej a tak ďalej. A sú tam vychovávaní, majú tam špeciálnych pedagogov a relatívne je to tam, sú tam koncentrovaní, tak to poviem. Ďakujem, pán poslanec Babin. Vážená pani primátorka, v prvom rade, ako chcem povedať, že som pracovníkom Energobytu, ma mrzí, keď je tu Energobyt často obviňovaný. Povie sa A, nepovie sa B. Niekedy tí naši spoluobčania mali zmluvy na dlhodobý prenájom, dneska majú na krátkodobý. Čiže mesto má ich viacej v rukách. To je prvá výhrada. Druhá výhrada moja je k tomu, že ste povedali, že kandidujem za primátora, čo sa ani netajím. Ale sú tu členovia komisie, keď povedia, že som jediný môj návrh bol v predošlému návrhu, že ja som dával nejaký návrh na opravu, všetky tieto návrhy boli predkladané členmi komisie, ja jediný som to akceptoval. No a teraz k predmetu tohto, čo teraz prejednávame. Ako predseda komisie som podporil tento návrh na výstavbu tých rodinných domov, čo určite je hlasovaním aj zaznamenané, ale som si uvedomil jedno, že keď my podporujeme výstavbu týchto rodinných domov, čo robíme? Diskriminujeme majoritnú väčšinu našich občanov mesta. Prečo nemôžu to robiť aj také výhody dostať aj občania, ktorí nie sú Romovia? Je to veľmi zlé. A určite si pamätáte, keď sme predali bytovku na Podskalke za 1 euro,
s čím sa to stretlo? S veľmi zlou odozvou. Prečo tí Romovia majú také výhody a my, ktorí možno aj pracujeme, ktorí sa aj staráme, tieto výhody nemáme. Čiže môj návrh je teraz do uznesenia, keď budeme hlasovať o tomto bode programu, aby sme samostatne oddelili na samostatné hlasovanie, čo sa týka prístavby materskej školky a takisto, čo sa týka týchto projektovej dokumentácie na tieto rodinné domy. Čiže samostatné hlasovanie ja navrhujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Tak to poviem. Budem s pánom Polakom na tú tému rozprávať, lebo výzva je iba na rómske. Bohužiaľ, nemôžem to ja ovplyvniť. Sedí to aj pán Mičonského, asistent, ktorý nás tu natáča, tak verím, že aj túto stáciu natočila pánu poslancovi Mičovskému to pustí, že teda, lebo majú na starosti tých Rómov ako Oľano, takže verím, že to pustí a že takúto pripomienku takisto sa prihovorí, aby to mohli aj iní občania robiť, nielen rómski občania. Takže budem veľmi rada, verím, že aj to ste si natočili, pán asistent, a že to takisto predniesiete, čo bolo na mestskom zastupiteľstve v Humennom. Budem sa veľmi tešiť, keď pomôžete aj Humenčanom, že nielen na rómskej komunity bude taká výzva, ale že taká výzva bude aj teda pre iných. Ja sa budem veľmi tešiť, lebo určite sa do tejto výzvy zapojíme. Nech sa páči, pán poslanec Petro. A pán Semanco, prepáčte ma faktickú. Mňa zaujalo, čo pán kolega povedal, že diskriminujeme, alebo legislatíva diskriminuje majoritnú väčšinu, že prispieva Rómom. No, to isté mohlo byť vtedy, keď vo veľkom vykupovali, alebo teda prispievali šrotovné takzvané, keď auta vykupovali a dávali im príspevok. Potom do 36 rokov svojho času dávali 150 000 príspevok. Stále je to pre nejakú skupinu, tak nemôžeme vybrať niečo, že toto je v rozpore, alebo jednoducho to tak schválili, smernica je taká, tak čo my s tým máme? Chceme to využiť. Na jednej strane sme podali, že všetky peniaze, keď je možné získať, chceme cudzie peniaze, zdroje získať do toho mesta a na druhej strane hľadáme spôsob, prečo ich nechceme. Pán poslanec Petro. Som lekár, tak ja si nemyslím, že tá sociálna práca na Slovensku je na nejakej úrovni, ale na nulovej. Ďalšia vec, nie je tam poriadok, nie je tam čistota. Mesto ničím tam neprispieva, aby malo kontrolu a dohľad. Preto je tam hodne cudzích ľudí, ktorí sa ťahnú ďalej, keďže nie je to len taká srdcovka, ale ľudia ma upozornujú, lebo bývam v blízkosti a som aj poslanec mesta, poza ten potok, popri tom potoku, tam je strašne veľa cudzích, ktorí nemajú trvalé bydlisko. Čiže nie, že rómska hliadka, blablabla, to nebola pravda. Ide o jednu vec, ak chcete niečo robiť niekde, tak to musí byť robené tak, aby tam bola kontrola, aby to smerovanie bolo trošku iné, aj čo sa týka kultúry, čistoty. Preto ja chápem peniaze z Európskej únie, čo sú, ako sa delia, ale celá podstata je tá, že proti tomuto budem jednoznačne a už vedia o tom aj ľudia, som im povedal, ktorí bývajú v tej lokalite, nech proste si to sami povedia. Tie obrázky som oxeroxoval a dal som im. Vízia, čo sa týka úniku 9, ja stále tvrdím, že celá podstata je v tom, že stačí niečo niekde načať a potom tá lavina sa už nezastaví. Čiže celá podstata je tá, že tá migrácia je veľká. Ale stavať rodinné domy pre 3 rodiny, tak mám takú predstavu, že to bude tak, jak niekto to robil počas týchto voľov v tejto osade, tak to bude potom aj tak, čiže tu bude ten problém, že už niektorí ľudia si nebudú môcť dovoliť toto, čo dovolovali si a ako falšovali a oplňovali, čo sa týka volebných lístkov a rozhodnutí jednotlivých ľudí. Takže, sú tam cudzí, nie je tam poriadok a po tretie, začnite, no však začnite, prečo potom nedáte niekde k Dubníku takúto zostavu ľudí? Keď ja
Fungujem tam, žijem tam, ale celá podstata je tá, že keď niekto niekde niečo už sa snaží, tak to musí byť seriózne a nie veľké, veľké počty ľudí. Lebo sú normálni, ale aj podobne je to aj u bielých, že sú ľudia normálni, aj niekedy nenormálni, pretože v súčasnej dobe nikto neurobí za svojím plotom ani krok. A to sme sa na komisii bavili a som bol proste zlý, pretože projekty. My nevidíme na komisii predtým žiadne projekty, my už len vieme, že sa urobili. Preto je to o tom, o tých výberových konaniach, jak to tu ide v našom meste v Humennom. Nie je to všetko pravda, pani primátorka, z tvojej strany. Pán poslanec. No, sú ľudia normálne a nenormálne, no ty si neurolog, tak to musíš vedieť. Ja sa k tomu to nebudem vyjadrovať. Ale chcem jednu vec povedať. No veď keď projektová dokumentácia sa ešte iba vyrába, takže ste to ani nemohli vidieť, je to tam meter krát meter, je to tam o tejto. To je prvá vec. A už druhá vec. Pán poslanec Petro, ty si bol v Rómskej komisii roky. Bývaš tam. Čo si ty urobil pre tých Rómov? Kedy ty si videl Rómsku osadu zblízka? Kedy si sa tam išiel prejsť? Najlepšie je na niekoho rozprávať. Kedy si tam bol, povedz, pán poslanec? Kedy si išiel medzi Rómov? Kedy si sa tam išiel pozrieť? Počúvaj ma. Každý nech si volí, koho chce. A druhá vec ešte, pán poslanec. Prepáč, teraz budem voči tebe osobná, a veľmi osobná. Pán poslanec, chcela by som, aby si doniesol výpis katastra, kde si povedal pani poslankynica, povie, že si stávam dom v Bratislave, že máš výpis katastra. Žiadam ťa o to, aby si to doniesol. Ak nie, tak sa mi potom verejne ospravedl. Alebo jednoducho budem ináč konať. Po celom meste rozširuješ, že mám výpis z katastra. A takisto klameš o všetkých možných veciach. A takéto fiktívne veci, že niekto niečo falšuje, alebo niekto niečo tam robil, tak podajte oznámenie, lebo ja takéto fiktívne veci tu na zastupiteľstve na nikoho nebudem počúvať. A poprosím ťa, pán poslanec, ak máš výpis katastra, dones ho, nerozprávaj to poslancom, že si stávam v Bratislave doma, že sa odtiaľ sťahujem, lebo ja si to vyprosím. Ak mi stávaš dom, tak ti poviem, že takéhoto priateľa ako ty si vážim, lebo takého som ešte v živote nemala, aby mi niekto daroval dom s kľúčami, o ktorom neviem. Takže ďakujem, nech sa páči, pani poslankyňa Andruchová. Ďakujem pekne za slovo. Ja chcem zareagovať na pána poslanca Petra, to iba z dvoch dôvodov. Že sa na tej Podskalke nič nerobí. Chcem zareagovať iba takto. Máme predloženú dôvodovú správu, kde je výzva na podporu sociálnych a kultúrnych potrieb a riešenie mimoriadne nepriaznivej situácie rómskej komunity. Podľa môjho názoru je veľmi dobré, ak sa uchádzame o takúto výzvu, lebo mesto nemusí investovať žiadne finančné prostriedky. To je prvá vec. Druhá vec, ktorú chcem povedať, dneska sme schváľovali záverečný účet mesta za rok 2012 a v časti 4, ktorá je sociálne veci, je konštatované v bode 4.3 ďalšie dávky sociálneho zabezpečenia a rodina, že zanedbávanie povinnej školskej dochádzky sa veľmi výrazne zlepšilo, pretože dochádza k poklesu rodín, ktorí boli vyplácané rodinné prídavky cez obec. To je druhá vec. A ešte jedno, aby občania vedeli, na osade Podskalka je komunitné centrum. Musím, pani poslankyňa, musíte skončiť, lebo... Tak môžem v rôznom, ďakujem. Áno. Pán poslanec Hopta. Ja si myslím, že treba sa žiť do situácie aj pána poslanca Petra, ktorý tam v blízkosti býva a vie, jaká tam je situácia, keď sa tie hordy premávajú hore-dole a čo po tej ceste aj stvárajú. Čiže samozrejme medzi všetkými ľuďmi sa nájdú poctiví, aj nepoctiví a tak ďalej. Ale ja chápem jeho obavu, pretože môže sa stať, že z tých troch domov, keby nám schválili, tam vieme, koľko bude bývať, 10, 20, 30, 40. No, viete, jak s nimi to je ťažko. A stále operovať, mne sa nepačilo, pani primátorka, keď bývalý primátor to hovoril, ty to akože z neho bývaš, že čo si ty urobil, hej? No tak treba si pozrieť zákon o obecnom zriadení, kde sa píše, aké má práva a povinnosti poslanec. Poslanec nie je výkonný orgán mesta Humenné, že má chodiť a zabezpečovať, lebo neviem o tom, ale poslanci sú na to, aby schváľovali a prijímali uznesenie, ktoré realizuje potom mesto. Ďakujem.
prečítaj si 369. My nie ste tu len na to, aby ste sedeli, schvaľovali a po prípade kritizovali primátorku, lebo vy si to tak zamietate, niektorí. Vy ste na to, aby ste išli medzi ľudí. Vy ste podľa 369 máte žiadať informácie o tom, kto podniká, máte vedieť, čo sa deje na území mesta, máte navštevovať, máte vyvíjať aktivity. Prečítaj si 369. Tak to máš pekné o poslancoch, že vy máte len sedieť, schvaľovať a kritizovať. Tak toto je zaujímavá informácia, takže 369 si myslím, že treba doštudovať. Ešte raz chcem povedať, žiadne domy sa tam stavať nejdú. Je to projekt na tri malé domky. Neviem, koľko tam je, Katka, metrov štvorcových. 45 metrov štvorcových, vážení, to je takýto kúsok, kde chceme, že tí, čo žijú v Chartrče a majú na území mesta sú zapísaní, že sú občania mesta, ak dostaneme tieto peniaze, tak si ich svojpomocne postavia. Ak tieto peniaze nedostaneme, tak jednoducho si ich nepostavia. A pre mňa je vždycky lepšie, aby si ten Róm postavil sám nejaký domček, alebo respektíve, lebo však to budú len také domky za pár, doslova, ako má bývať v Chatrči a majú sa tu roznášať všelijaké možné choroby. My len reagujeme na každú jednu výzvu, ktorá vyjde. Kľudne, keď s tými súhlasí, ja chápem ľudí, ktorí bývajú pri Podskalke, ja ich chápem. Myslím si, že nikto tu nechce Rómov rozširovať, my sme sa takto aj dohodli, ale odmietam takéto fiktívne, že nasťahovali sa, boli tam, falšovali, financovali, Vaľová býva v Bratislave, má v katastri papiere, viete, to sú také strašné vymysly, to sú také, nie, ešte nebývam, no ale podľa Petra už možno budem, lebo mi dá kľúče, da kde mi stáva. Áno, pán poslanec, ale to je ohováranie, pán poslanec, to je ohováranie, pretože ty to šíriš ďalej a to nie je pravda. A je to ohováranie. Ale je to ohováranie, pán poslanec. Ty ma ohováraš verejne pred všetkými, že mám výpis katastra, že mám dobrace. To je ohováranie. To je ohováranie? Nie, ja mám na to svedku, na rozdiel od teba. Takže takéto fiktívne veci vás poprosím, že sa tu Rómovia nasťahujú a tak, poprosím vás. Ale ja chápem, že vám to pasuje, lebo niektorí chcú robiť niečo a tí, čo nechcú, tak samozrejme si vymýšľajú také veci, aby sa tu nič neurobilo. Ale aj napriek tomu môžete kľudne ma ohovárať, koľko chcete, môžete od rána do večera, ale ja, keď budú európske fondy, čokoľvek bude, budem sa snažiť pre toto mesto, aj teraz si vypočujete, koľko sme dostali projektov, pre toto mesto, kým tu budem sedieť, sa pre mesto budem snažiť maximum a podávať maximum projektov, určite s dobrým úmyslom. Pán poslanec Babiak. Že by traja Rómovia v nových domkoch vyriešili rómsku problematiku menom? Asi ťažko. Už na rade sme diskutovali o tom, ako budete prideľovať ktorým trom. No a ja si myslím, že to bude veľmi ťažké rozhodovanie a vznikne do budúcna možno ďalších veľa problémov, že tí, ktorí nedostanú, ako na to budú reagovať. Tak mám taký názor a stojím si za ním, že toto nie je riešenie, ktoré by nejakým radikálnym spôsobom zmenilo život Rómov v meste Humennom. Možno tých troch a ich nejakých súrodencov alebo detí, možno. Ale toto nie je cesta a raz sme to tu už mali, sme to tu neschválili, preto ani teraz tento zámer ja osobne nepodporím, lebo nevidím v ňom nejaký zmysel systémového riešenia. Ďakujem. Pán poslanec, vieš, prečo sme sa prihlásili do tohto? Lebo kedysi ste nepodali komunitný plán, keď tu sedel pán primátor Kostilník. Nebol podaný nikdy na vládu pani Radičovej. A dneska mesto Humenné nemôže čerpať žiadne finančné prostriedky na marginalizované skupiny. A čerpajú sa v miliónoch. A poviem, aký. Polikliniku sme mohli opraviť z plánu, keby sme mali komunitný plán, lebo hovorí, že kto vyrieši do budúcna. Ak by ste podali komunitný plán, ver mi, že za toto obdobie by sa do budúcna celá koncepcia rómskej osady vyriešila. Ale z čoho? Nepodali ste komunitný plán, nemôžeme čerpať peniaze a projekty. Išlo tam komunitné centrum, mesto Humenné sa nemohlo prihlásiť. Mohli sme opraviť túto polikliniku, nemuseli opraviť za dane občanov mesta Humenného, ale sme sa mohli prihlásiť, ako sa prihlásil Sabinov a iné mesta, lebo mali schválený komunitný plán za bývalého vedenia. Mohli sme ju opraviť za peniaze z Európskej únie, ale sme nemohli, lebo my sme vyňatí z toho, aby sme sa mohli prihlásiť na takéto projekty. A to nie je jedna vec.
To je x veci. Čiže neschválili ste komunitný plán niekedysi a neposunuli ste ho na úrad. Bohužiaľ, nemám čarovný prútik, aj keď som poslankyňa Národnej rady, zákony ani ja nemôžem obchádzať, nemôžeme sa dostať do toho komunitného plánu, lebo kedysi schválený za pani Radičovej a tak to platí. Ja si to veľmi dobre pamätám, nemám krátku pamäť. Preto sa uchádzame, ak je možnosť o čokoľvek. A nehnevaj sa, že ty už také veci, to je taký vtip, viem. Vieš, že kúpili koňa a otec byl, že nesadaj na koňa, že chceme kúpiť koňa, nesadaj, lebo ho zalomíš. Tak i ty tak poslaneš, že ako budeme deliť domky. No nesadaj, lebo budeme zalomiť. To je taká asi... Je to pilotný projekt, kde chcú vyskúšať. Odišiel pán asistent, neviem prečo odišiel pána Mičovského, pretože oni to majú ako v agende, možno by nám k tomu viac povedal, ale keď sa niečo týka jeho, mňa vie natáčať, tak vtedy odíde. Nemôže vtedy, áno, vtedy mňa vie natáčať, aby si vedel poznámky, aby vedel nahrávať, ale ak má sa niečomu možno on vyjadri, tak vtedy sa nevyjadri. Ale jednoducho, my sa uchádzame o to, o čo môžeme. A takisto sa dala škola celá postaviť, keby sme ten komunitný plán boli dali. Ale ani školu nemôžeme postaviť. To znamená, že jednoducho my chceme len pilotný projekt, že by sa postavil, možno sa postaví jeden domček, ja neviem, malý, možno dva. Z tých obyvateľov, ktorí tam bývajú, postavia si ho sami. Nebudú v tej chatrči a iba tých, ktorí sú občania mesta Humeného, žiadny iný. A ty už má starosti, pán poslanec, ako budeme vyberať. No Ježiš Maria. Tak vieš, ako budeme vyberať? Normálne tak, že to tu kľudne dáme zoznam, asi aj pri nás aj odhlasujte, keď to prejde, že kto bude mať ten domček. To je úplne ako... No, na srandu. Nehnevajte sa na mňa. Nech sa páči, pán poslanec Hopta. Pani primátorka, to ma začína školiť, že nemám zákon o obecnom zriadení prečítaný. Tak chcem ti povedať, že ja som zákon o obecnom zriadení čítal ešte vtedy, keď si skárd veštila. To je poprvé. Po druhé, v zákone o obecnom zriadení sa píše, že majú byť aspoň raz za ročne. Pán poslanec, aj dneska viem veštiť, predstav si. No však dobre. Je to moje hobby a vôbec s tým nemám problém. No ale však dneska mi to rečí. Zákon o obecnom zriadení hovorí, že raz ročne by malo byť verejné zhromaženie. Odkedy nastúpilo nové vedenie mesta, ani raz verejné zhromaženie občanov nebolo. A po tretie, pán Mičovský, keby aj tu bol, alebo jeho asistent, neviem, ako ani sa volá, tak by sa nemohol prihlásiť do diskusie. To je zase taká vec, pretože my máme rokovacom poriadku, že kto sa chce prihlásiť alebo diskutovať, musí pred začiatkom schôdze sa prihlásiť. A on ani možno ani nevedel, že ty budeš hovoriť o týchto domkoch. Čiže ťažko, neprihlásil sa jednoducho na začiatku. Ďakujem. Pán poslanec, prečítam ti zákon 369, lebo zase zavádzaš, aby to občania vedeli. Paragraf 11, odstavec B. Na prerokovanie obecných vecí môže obecné zastupiteľstvo zvolať zhromaždenie obyvateľov obca alebo jej časti. Čo to ty rozprávaš, že má byť zhromaždenie? O čom ty rozprávaš? Ako čítaš zákon? To je prvá vec a prečítam ti ďalej. Buď taký láskavý, lebo ty väčšinou takto vieš plieskať. Čo je povinnosťou poslanca? Aj to ti prečítam. Nie, pán poslanec, lebo mrzí ma to, že skutočne takto verejne zavádzate jednoducho, nie zastupiteľstvo, poslanec, čo všetko môže poslanec žiadať? A čo všetko môže robiť? Nielen prísť hlasovať a povedať, že on je tu na to len, aby hlasoval proti, alebo za, alebo neviem čo. Ale nech sa páči, dám poznámku a hneď ti to nájdem, aby bola pravda. Pán poslanec Babiak. Pani primátorka, ale veď ty tu nie si druhý deň. Ty si tu sedela aj predtým, v predchádzajúcom volebnom období a keď hovoríš, že my nemáme komunitný plán, no tak prečo si neprišla s takou iniciatívou, že ho treba urobiť? Ja si myslím, že nikto z tých, ktorí tu boli vtedy, by nebol proti tomu, lebo je to jednoducho dokument, ktorý si myslím, keď má mesto vo svojej lokalite také množstvo ľudí, podobného charakteru, jak sú tí na Podskalke, no tak jednoducho by to bolo logické. Takže ty sa teraz nevyhováraj na nás, že kto si nedal urobiť. Veď iniciatíva je takisto. Poslanec má byť iniciatívny. Ďakujem. Pán poslanec, mohla som na to prísť, to je pravda, ale aj keby ja som na to prišla, ja som ten dokument nemohla ani vypracovať, ani podpísať. Ale máš pravdu, mohla som na to prísť, ale možno som sa zaoberala inými vecami. Ale myslím si, že aj vy mi dneska môžete povedať, keď na niečo prídete, ja to zrealizujem, ale väčšinou prídeme na to my, aké idú projekty, takže niekto je vo výkonnom orgáne, takže tak asi. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pán poslanec Mňahončák.
Ďakujem. Ja nemám nič proti týmto projektom na Podskalku. Aj to podporím, a to z jedného dôvodu, že keď niečo môžeme dostať, tak aby sme to dostali, a som už dávno povedal, žiadnu investičnú akciu v meste nebudem sabotovať, ju podporím. Ja som podnikateľ, možno prídem o svoj rodinný dom a požiadam, že chcem tam bývať v tomto dočeku, tam možno poslanci rozhodnú, alebo komisia, že mi ho prideľa. Je to 6,5 x 7 metrov, no tak slušné bývanie. No ale čo som chcel povedať? Ja si myslím, že na prvom mieste pred tými projektami má byť projektová dokumentácia na vybudovanie tenisovej haly. A to z dôvodu, že všetci to máme vo volebnom programe, za prvé. Máme síce projekt tenisovej haly, aj stavebné povolenie, ale ten je zastaralý. A máme oveľa lacnejšie riešenie, ale na to musí byť spracovaná projektová dokumentácia, aby na základe tejto sa mohlo realizovať. Takže je potrebná táto projektová dokumentácia na tenisovú halu. Takže ešte raz hovorím, je vypracovaná, ale projekt je starý, nevyhovujúci, treba aj prerobiť. A keby sme to tohto roku neurobili projekt, tak na budúci rok ani nesíjeme urobiť projekt, aj vyhrať, urobiť súťaž, aj zrealizovať, hej. Takže navrhujem, aby to číslo 1 bol projekt tenisovej haly. Ďakujem. Čiže doplniť k tomuto uzneseniu. Dobre. Aby som sa vrátila k pánu poslancovi Hoptovi. Poslanci, paragraf 25, sú tu rozpísaní na stranu a pol. A pán poslanec, len prečítam dve z bodov od... Poslanec môže požadovať informácie vysvetlenia od fyzických, právnických osôb, vykonajúc obci podnikateľskú činnosť vo veciach týkajúci sa dôsledkov podnikania v obci, zúčastňovať sa na previerkach, kontrolách, vybavovania sťažností, oznámení, uskutočňovať orgány obce, požadať vysvetlenie štatutárnych vo verejných funkciách, riadnych výkonoch poslaneckej funkcie a tak ďalej. To znamená, pán poslanec, že nielen poslanec má prisadnúť a povedať áno, nie, ale keď ide povedať áno, nie, tak si má veci preveriť, zistiť a môže sa kľudne zúčastňovať rôznych kontrol, previerok a podobne. Čiže ja si nepredstavujem prácu poslanca tak možno, ako si predstavujete niektorí. Ďakujem veľmi pekne. A o tom hovorí aj zákon 369. Nech sa páči, pán poslanec Hopta. Pani primátorka, ja to veľmi dobre viem, čo si čítala, hej? Ale vy ste sa naučili, vy, ktorí zasadnite na tú primátorskú stoličku, čo si ty urobil? Keď máš nejakú kritickú podmienku, čo si ty? Ja len som chcel povedať, že my nie sme výkonný orgán. To, že môžem ísť na kontrolu, že sa môžem nejakej spísať. Čak aj teba som sa pýtal niektoré veci písomne, si mi na niektoré veci odpovedala, interpelovať. Ja to veľmi dobre viem, čiže ničím novým si ma neprekvapila. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pani poslankyňa Cehelská. Neviem, či sme v škole, že nás tu kto si vyučuje, ale sme tu na zastupiteľstve, ktoré je rovnocenným partnerom primátorky mesta. Teraz k tomu materiálu, ktorý je. Ja neviem, keď dobre čítam a dobre tomu rozumiem, tak výzva bola vyhlásená 11. apríla a termín uzavierky bol 25. mája. To znamená, že mesto už podalo tento projekt. Aby ho mohlo podať, muselo urobiť projektové dokumentácie, dokonca už sú tu aj sumy, už sú vyhotovené tie projektové. Čiže tu chcem povedať, že znovu sme nám čosi bolo predložené po funuse. Ja nerozumiem, na čo je to zastupiteľstvo, keď uzavierka bola 25. mája a my znovu teraz máme za čosi podvíhať ruky, čo už bolo aj zaplatené. Z môjho pohľadu by som navrhovala hlasovať o prístavbe materskej školy a o ďalších tých projektových, o každom zvlášť. Pani poslankyňa. Veľmi rada by som si tak predstavovala život ako po niektorí, lebo hovoríš, že sme rovnocenní partneri. Ja s vami rozprávam rovnocenne. Vy so mnou možno niekedy ma urážate, možno niekedy nie. Ale chcem niečo povedať. Dobre si to prečítala. 11. apríla bola výzva a 25. bol deadline. To bolo 30 dní. Dobre si to prečítala. A keď sa chceme niečoho zúčastniť, tak tých 30 dní skúsme. Škoda, že zase odišiel ten pán asistent, pána z Oľano. Prečo dali mesiac na výzvu? Prečo dali mesiac?
Viete, koľko trvá projektová dokumentácia, koľko sme sa nabehali? Viete, koľko trvajú veci, keď sme sa tam chceli prihlásiť? Prečo? Prečo dali mesiac na výzvu? No dali mesiac. A my ju musíme rešpektovať. Tak sme si, prepáčte, dovolili, prepáčte sa vám, poslanci, ospravedlňujem, sme si dovolili podať projekt. Ale vy ho neschválte. Neschválite ho, nebude to. Prepáčte, že sme si dovolili podať projekt, keď bola výzva takisto krátka, že sme dneska dostali na peniaze na 7-miestne auto z ministerstva práce. Prepáčte, že podávame projekty, ak je skutočne výzva len na mesiac. Ja sa za to ospravedlňujem, pani poslanci. Prepáčte mi to, že za mesiac musíme ako mesto promptne reagovať a že dostávame peniaze z európskych fondov. Ďakujem, pán poslanec Hopta. Pani primátorka, len potom ako vyzeráme? Hej, ty chceš od nás, aby slušný, neurážať, toto, všetko chápem, všetko beriem, hej. Len potom, niekedy mi to pripadá, že sme tu len takí tartekovia, ktorí prídu a odhlasujú to, lebo musia už odhlasovať. Nemusíš, pán poslanec nemusí. Zahlasuj proti, nedostaneme peniaze, zahlasuj proti, ale, nemusíš. Počúvaj sem, ale čo branilo, že by si zvolala zastupiteľstvo, aby sme odhlasovali vtedy, keď to treba odhlasovať? No. Lebo nehnevaj sa na mňa, to je tak, ako v podstate pri niektorých iných veciach. Hej, projekt je hotový, peniaze sú zabezpečené. A na čo potom tých poslancov to je? Hej? Na čo nás to potom? Tak už potom, ja neviem, neschádzajme sa. Branilo ti, aby si zvolala, keď si Bratislave povolila zástupcu, aby zvolala z mestské zastupiteľstvo, aby sa to prijalo vtedy, ak to má byť, že by to nebolo so spätnou, lebo toto je so spätnou platnosťou, hej? So spätnou platnosťou, čo tam napíšete, že dodatočne, že poslanci schválili, či sfalšujete dátum, alebo čo? Čiže, každý mesiac, keď vyjde výzva, každý mesiac budem zvolávať zastupiteľstva, každý mesiac to bude mesto Humenné stať, koľko berú poslanci? Každý mesiac nás to bude stať viacej možno, ako polovička projektovej dokumentácie a každý mesiac budem zvolávať zastupiteľstva. Koľkokrát vyjde nejaká výzva, každý mesiac alebo každé dva týždne vás zvolám ako zastupiteľstvo. Však ja neinvestujeme tu na peniaze, však my podávame projekt do Európskej. Viete čo, druhý by prišiel, by povedali, ďakujeme vám mesto, že ste taký promptný, že okamžite reagujete a želáme peniaze z európskych fondov. Viacej sa k tomu neozvem, môžete rozprávať, čo chcete. Ja som skončila, nebudem vám vysvetľovať. A nech ma občania posúdia za to, že sme podali projekty, a nie len tento, že sme podali projekt aj na auto pre sociálne slabšie skupiny a že sme ho dostali a nech ma posúdia, nech sa páči. Váľová si dovolila, keď je raz za mesiac výzva, urobiť projekt na európske fondy. Každý mesiac si Váľová dovolí výzvu urobiť. Pretože nezvolá každý mesiac zastupiteľstvo, aby každý dostal po 50 eur a aby každý mesiac sme tu sedeli. Ďakujem pekne a viacej k tomu nedám nič. Už nepoviem ani slovo. Nech sa páči, pani poslankyňa Cehlská. Prečo pán Hopta, že aký bol problém zvolať zastupiteľstvo a nie je to o peniazoch? Nehovor tu nám, nevykrikuj nám stále naše peniaze. Pán poslanec Gregorovič. Ja pokiaľ tomu dobre rozumiem a čítam, tak vlastne v rámci finančných prostriedkov, ktoré boli schválené v meste vo výške 45 490 eur na projektové dokumentácie v rámci toho, ideme schváliť len doplniť ten zoznam. Čiže my nejdeme schváľovať nejaké peniaze naviac. V rámci týchto peňazí, keď dobre tomu rozumiem, keď to dobre čítam, tak v rámci týchto peňazí ideme schváliť, len doplniť len zoznam. Čiže my sme si schválili nejaký balík peňazí na projekty, keďže sa nevyčerpá, ten zoznam môžeme doplniť. A beriem tak, že Mestský úrad je živá inštitúcia, kde dôjde aj k takým situáciám, ako sa tu teraz bavíme, že 11. apríla bol vyhlásená výzva a 25. maja bol deadline, takže neviem, čo tu riešime tak dlho. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Hopta. Ak si myslíš, že to je len o peniazoch, tak potom upravne poriadok odmeňovania a dajme 2-3 body na mimoriadnom zastupiteľstve, nebude sa nič platiť. Nič sa nebude, žiadna účasť. A vieš, ono, trošku, ty povieš, prídu tu a majú 50 eur. A ja ti poviem, a ty tu ani prídeš a má 100 eur každý deň. No, a koľko dní tu nesie a stále ti plat beží tu? Keď zasada Národná rada, keď spočítame, koľkokrát si bola v Národnej rade, si tu nebola, hej? A tak je sociálny ten smer, že nepovie, že vážení, keď máte dve zamestnania, tá naraz nemôžete robiť dve roboty, lebo len za jednu môžete brať peniaze. Tak nám tu budeš omeľať stále, a majú 50 eur, chcú len, že by rokovali, a majú 50 eur, dajme, no.
A ty, ani nie si tu, ani nie si tu a máš 50. A máš 100. Na pani primátorku. Ja tiež nemám. Dám vám doučovanie, keď chcete, potom na koho reagujem. Ďakujem. Pán poslanec, ja sa za to nehamím, že sedím aj tu, aj tu. Nehamím sa za to, podávame na to celé mesto relevantný výkon, mesto je v plusových číslach, vo vynikajúcej kondícii. Nemáme žiadne pohľadávky a medzi primátorov som si nepodpísala plat, mám najnižší plat. Pán poslanec, a je mi veľmi ľúto, že keď sa bavíme o európskych fondoch, tak mi nadávaš o tom, o čo mi nadávaš. Ďakujem pekne, pán poslanec Semanco. Je to veľmi smutné, ale chcem povedať, že veľa sa tu povedalo, ale až nakoniec tá pravda padla, že tých 45 490 eur je určených na vypracovanie projektových dokumentácií. A my sme nič neporušili, určite ani pani primátorka, len sme chceli využiť tie možnosti, ktoré legislatíva alebo teda výzva dávala. A sme vás chceli informovať, aby ste vedeli, že aj o takéto peniaze sa uchádzame. V predchádzajúcom období, ja som tu už dosť dlho vážený, takže ja si tiež pamätám alebo nepamätám, že za 39 tisíc sa niečo urobilo, dodnes to je niekde v šuflíku, potom za 45 tisíc, tak keď začnem vymenovávať, a tu sa rozprávame o 2 tisíc, o 3 tisíc eur. A v rámci tých peňazí, ktoré sú schválené, a tam to je 150-200 tisíc eur. Takže vážený, ja viem, o čom rozprávam, a tí, čo nechcú vedieť, ja im to veľmi rád pripomeniem. Bolo dobre urobiť zoznam a ja ho urobím. Nech sa páči, ak ďakujem, ak nie je diskusia, poprosím vás, aby ste uznesenia návrhovej komisii. Prvý návrh dával pán poslanec Babin. Rozdeliť hlasovanie, aby sa hlasovalo zvlášť za schválenie projektovej dokumentácie alebo doplnenie plánu investičnej akcii prístavba materskej školy. A ďalšie hlasovanie by bolo o tých rodinných domoch ako projektová dokumentácia k rodinným domom. Čiže toto bol jeho návrh, rozdeliť hlasovanie na dve hlasovania. Nech sa páči, prezentujeme sa. A hlasujeme. Návrh prešiel, nech sa páči. Ďalší návrh. A ďalší návrh bol návrh pána poslanca Mňahončáka doplniť tento plán investičných akcií o projektovú dokumentáciu tenisovej haly. Nech sa páči, prezentujeme sa. Do projektovej. Ano. Ďakujem. Nech sa páči. Teraz by sme mali vlastne hlasovať jednotlivo. No. Takže Mestské zastupiteľstvo v Humennom schvaľuje doplnenie plánu investičných akcií mesta Humenné za rok 2013 v časti projektovej dokumentácie. To je do tabuľky číslo 6 schváleného plánu doplniť pod paradovým číslom 9 prístavbu materskej školy v osade Podskalka Humenné. Nech sa páči, prezentujeme sa a hlasujeme. Ďakujem. Toľko kriku okolo toho bolo, že podávame projekt. Nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schváľuje doplnenie plánu investičných akcií mesta Humenné na rok 2013 v časti projektovej dokumentácie. To je do tabuľky číslo 6 schváleného plánu doplniť pod poradovými číslami
10 až 13 tým pádom. Povolistov to asi. Ale čo teraz schvaľujete? No, tie projekty na tie rodinné domy. Aha, dobre, áno. 10 až 12. 60 metrov štvorcových majú, či 45. Pod poradovými číslami 10 až 12 tieto projektové dokumentácie. Rodinný dom číslo 1 v osade Podskalka, humenné rodinný dom číslo 2 v osade Podskalka, rodinný dom číslo 3 v osade Podskalka. Ktorý si svoj pomocne postavia, ešte raz opakujem. Len na materiál dostaneme. Nech sa páči, prezentujeme sa. A hlasujeme. Ďakujem, návrh sme schválili. Ešte tenisovú halu, áno. Nie, ešte nebola. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schváľuje doplnenie plánu investičných akcií mesta. Neinvestičných projektových dokumentácií. Pozor. Doplnenie Doplnenie na vypracovanie projekt. Hej, tak len pod poradovým číslom. Čo sme hlasovali? Tenisovú halu. Hej? Hej, hej? Dobre. Dobre, pokračujeme v bode číslo 10. Spolufinancovanie mesta z vlastných zdrojov k projektu e-mesto Humenné v rámci výzve elektronizácia služieb miest e-mesta informácií o realizovaných projektoch v roku 2013. Materiál predkladá pán Turčan. Nech sa páči, poprosím vás o uvedenie tohto bodu. Je to špecifická výzva, ktorá je určená len pre 36 miest v rámci Slovenska, ktoré majú vlastne prvému v roku 2011 mali viac ako 20 tisíc obyvateľov a na túto výzvu, na túto je dohodové správe, v podstate je schválený viac ako ako 40 miliónov eur z európskych peňazí. Možno v krátkosti v podávaní projektu, ktorý termín je 5.8.2013, je potrebné mať dvojité uznesenie mestského zastupiteľstva. Prvé uznesenie mestského zastupiteľstva je hlasky o 5% spolufinancovaní z vyšších celkových opravných výdavkov. A druhé uznesenie mestského zastupiteľstva hovorí o tom, že sa musíme zaviazať minimálne po dobu 5 rokov od finančného ukončenia realizácie projektu o trvalú udržateľnosť projektu. Možno na vysvetlenie, aby to nikoho nepriedlo, výzva vlastne pozostáva z dvoch základných vecí. Mesto musí v zmysle zákona poskytovať určité povinné elektronické služby a tzv. Oddelené elektronické služby. Momentálne so spracovateľom alebo prevádzkovateľom nášho informačného systému spoločnosťou Koraneo vypravujeme tento projekt, kde nám bolo vytipovaný určitá oblasť povinných služieb a voliteľných služieb a na základe ich prvotného návrhu nám vyšlo, že mesto Humenné sa môže maximálne uchádzať sumu 1 320 878,60 eur. Tejto sumy podľa výrazná 5% spolufinancovanie vo výške 66 044 eur a z tejto sumy je zároveň aj zatiaľ výrazná ročná finančná miera udržateľnosti tohto projektu, ktorý je vlastne návrhom druhého uznesenia. Chcem podotknúť, že všade máte návrh, že schvaľujete maximálne 5% a schvaľujete maximálne ročnú mieru prevádzky. Táto suma bude určite nižšia vzhľadom na to, že voditeľné služby nie všetké sú možné aplikovať na podmienky mesta Humenné. Je predpoklad, že v skutočnosti sa nebudeme odkladovať 1,3 milióna, ale zhruba niekde okolo 800 možno 700 tisíc.
rektor nespravdujeme maximálne túto výšku, v skutočnosti bude nižšia. Možno na vysvetlenie, trošku nelogicky ministerstvo financí postupuje súčasťou podávanej žiadosti má byť aj schválená koncepcia rozvoja informatických služieb systémov, ktorá zatiaľ nie je vypracovaná, čakáme za metodický pokynom ministerstva financí, táto bude schvaľovaná až na následnom a mestskom zastupiteľstve, kde sa už presne upresní tá výška 10% spolufinancovania a výška ročnej miery prevádzkovania o finančnom vyjadení. Preto ale žiaľ kvôli krátkosti času k 5. 8. je potrebné vlastne schváliť výva uznesenia. Možno ešte na margo, vlastne je to aj priorita vlády Slovenskej republiky elektronizovať celú verejnú správu, tak môžem povedať, že bolo by asi škoda nevyužiť, keďže je veľký predpoklad, že tieto peniaze získame, aby sme sa do tejto výzvy nezapojili. Ďakujem pekne. Ďalej ešte máte v informácii projekty, ktoré sú aj v rozpočtovom opatrení. Prvý je ten MSTA, kde sa môžeme zapojiť, aby vlastne to, čo sme teraz robili elektronicky, aby sme nemuseli my každý rok, myslím, že aj softvery platiť, počítače nové, všetko, lebo skutočne technika ide dopredu, tak by sme to, keď sa nám to podarí, tak by sme to urobili cez európske fondy. A ďalšia výzva, ktorá nám už prešla, a možno všetci už viete, je Bezpečné mesto Humenné, kde sme dostali z ministerstva vnútra kamerový systém. To budeme mať takisto v opatrení, že na tento kamerový systém budeme ešte dofinancujeme ho a máme tam aj to, čo nám ľudia dosť píšu, že chceme dať aj do parku, chceme dať tu, jak je tá detská poliklinika, diskotéka, Miro, ešte kde? No potom doma, čo na mieste v centru, keď bolo novo zaremontované, tam nemáme kamerový systém, pokúte priestor chceme monitorovať na tých križovách, ako je hore, na Stínu okolo mestského, tam je aj kvôli dopravnej situácii, bolo na to odkúčené dopravným inšpektorátom policajného zboru. No a potom v podstate hlavne je existujúci kamerový systém na prvej etape, alebo tam bola to pôvodom na meste Slobody, kde zastarali. Dnes to všetko je moderné cez digitálne vysielanie. My máme pôvodné kamery ešte v analogovom systéme, ktoré nesplňujú základné parametre. Budeme sa ešte uchádzať, ak bude možné, o finančné prostriedky. Potom sme dostali, a teda viete o tom, že nám prešiel projekt Aktívni seniori. Môžem povedať, že zatiaľ nám prešlo skoro 100% projektov, nie, ktoré sme podali na ministerstva. Takže Aktívni seniori, vzdelávanie seniorov. Chcem povedať, že pri tomto projekte nie je len o vzdelávanie seniorov, ale chceme upraviť aj klub seniorov na sídlisku 3, tam je kuchynka sa starala, chceme tam nakúpiť im, budú mať výpočtovú techniku, lopty cvičiace a všetko možné a budú tam môcť cvičiť, prednášky mať a vlastne skoro 2 roky bude trvať táto aktivita pre našich seniorov. Ďalšie, ktoré máme, pred chvíľou som spomínala, že nám prešiel kupa osobného motorového vozidla z európskych fondov cez ministerstvo práca sociálnych vecí, ktoré by malo byť 7-miestne, malo by nám poskytovať služby pre občanov. Je to presne uvedené v projekte, v akej kategorizácii. To takisto je v tom rozpočtovom opatrení. Rovnako nám prešla časť projektu Slovenský folklór žije v Európe. To znamená, že nám prešla časť peňazí. Viete o tom, že ideme teraz do Francúzska vystupovať so súborom. Čas súboru tam ide, čiže všetky tieto náklady, ktoré budeme mať spojené s mestom Darnej a so zmluvou na úrade ministerstvo kultúry, rovnako cestu do Šibenika nám bude uhrádzať takisto z väčšej časti ministerstvo kultúry, čiže všetko prešlo cez projektové dokumentácie. Mesto Humenné to nebude zaťažovať nijak v projekte. Humenné a Sanok v pohybe, viete o tom, že nám prešiel ďalší projekt medzi Poľskou republikou a Slovenskou republikou, kde by sa mal stavať ďalšie multifunkčné ihrisko, ktoré bude v škole Švermovej, čiže takisto ďalšie. A možno vás ešte oboznámim s dvomi vecami. Slovenská šporiteľňa, to isto viete, takisto nám darovala ihrisko, ktoré bude stať na multifunkčné, ktoré bude stať na Pugačevovej škole. Sme dostali, a ešte čo si sme dostali? Miro, už ani neviem, čo všetko sme dostali, ale chvála Bohu všetkým, ktorí nám pomohli. Takže tam potom už bude len treba to dofinancovať, čiže všetky projekty, zatiaľ, ktoré sme podali, približne nám prešli. Nech sa páči, má k tomu niekto do diskusie.
Nikto sa nebude hlásiť, aby som nemusela minútu držať. Ďakujem pekne, poprosím vás, návrhovú komisiu, aby sme pristúpili k schvaľovaniu. Mestské zastupiteľstvo Humennom schvaľuje. Poprosím do rokovacej sály poslancov, ktorí tu nie sú. Ďakujem. Nech sa páči, môžete. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje, Humennom schvaľuje a predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci operačného programu informatizácia spoločnosti Prioritná os 1, elektronizácia verejnej správy a rozvoj elektronických služieb. Opatrenie 1.2. Elektronizácia verejnej správy a rozvoj elektronických služieb na miestnej a regionálnej úrovni za účelom realizácie projektu e-mesto Humenné. Zabezpečenie realizácie projektu po schválení žiadosti o nenávratný finančný príspevok. C. Výšku spolufinancovania projektu zo strany mesta Humenné v rozsahu minimálne 5% z celkových oprávnených výdavkov, to je vo výške minimálne 66 044 eur. D. Spolufinancovanie projektu bude zabezpečené z vlastných zdrojov mesta. Neviem, lebo musí sa urobiť projekt, kompletný projekt tej počítačov a všetkého a podľa projektu budeme presne vedieť, len potrebujeme sa zapojiť do tej súťaže, aby sme to stihli. Nech sa páči, poprosím, prezentujeme sa. A hlasujeme. Pani Celská je proti projektom. Nie, že potom poviete pani Celská, že ste hlasovala za. Lebo potom budete hovoriť, že vás obviňujem, že ste bola za. Ja si to všetko pamätám. Nie. Ďakujem veľmi pekne. Keďže sme sa dohodli, vyhlasujem prestávku. No a ešte jedno hlasovanie. Ospravedlňujem sa, lebo je tu teplo, tak troška my si vydýchneme. No, pani poslanci, keď schválite klimatizáciu, dáme klimatizáciu, ale bohužiaľ, potom poviete zase, že na úrad nakladáme. Vidím, že pani novinárky sa až tak ovievajú, tak im je horúco. Ale keď sme schválili klimatizáciu, tak asi Vaľová najhoršia na svete. Nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo Humennom schváľuje zabezpečenie financovania prevádzky riešenia vytvoreného v rámci projektu e-mesto Humenné, preloženého v rámci výzvy opis pomočka 2013/1/2/05 vo výške maximálne 99 tisíc eur, ktoré predstavujú ročné náklady na komplexné prevádzkovanie a poskytovanie povinných a voliteľných elektronických služieb v zmysle vypracovaného KRISu. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, prezentujeme sa. Hlasujeme. Už niektorí si dali obed, vidím. Milan, hlasuj, lebo budeš už aj ty, že si na obede. A ešte nie si. Ďakujem pekne, návrh prešiel. Vážení kolegovia, kolegyne, vážení páni poslanci, vážená... Ešte jeden máme? No to už asi ja by som išla. Dobre, ešte jeden. Už normálne ja by som tiež išla na ten obed. Mestské zastupiteľstvo Humennom berie na vedomie informáciu o realizovaných projektoch v roku 2013. Nech sa páči, prezentujeme sa. Jak je to pekne, keď sa neurážame, keď každý konštruktívne debatuje. Ďakujem veľmi pekne. Za 14, proti 0, zdržal sa, návrh prešiel. Vážení páni poslanci, chcete do 3/4 na 2? Dobre, takže vyhlasujem prestávku pol hodinu. Do druhej chcete? Dobre, tak vyhlasujem prestávku o 14. Poprosím, aby ste všetci boli na čas v sále. Ďakujem veľmi pekne zatiaľ. Ďakujem veľmi pekne, pokračujeme v rozpočtovom opatrení číslo 3 z roku 2013, ktoré predkladá šéfka finančného oddelenia pani Vojková.
Predovšetkým opäť sú tam účelové finančné prostriedky vo výške 88 671 eur. Jedná sa, keď si pozriete príjmovú časť rozpočtu, predovšetkým o transfery. To znamená, že jedná sa o finančné prostriedky z EU a ŠR, spolufinancovanie. A konkrétne potrebujeme na tieto projekty 938 eur z vlastných zdrojov na bežné výdavky a 16 000 na kapitálové výdavky. Potom sú tam zapracované mimorozpočtové finančné prostriedky, o ktorých tu už dneska aj pri záverečnom účte bolo povedané, čiže vlastne ideme rozdeliť alebo čerpať rezervný fond na schválené investičné akcie a fond rozvoja bývania. A potom je tam ešte neplánovaná výška nájomného vo výške 181 tisíc, ktorá bude slúžiť na neplánované výdavky, teda vo výdavkovej časti rozpočtu a 100 tisíc účelovo určené na technické zhodnotenie HESKY. Čiže celé rozpočtové opatrenie obsahuje povolené prekročenie výdavkov o vyššie príjmy vo výške 1 132 609 eur, presuny, to znamená, že vlastné finančné prostriedky si presúvame z jedného programu do iného, prípadne medzi podpoložkami. A takisto z toho dôvodu, že pri tvorbe rozpočtu sa za nebytové priestory, konkrétne energie na prevádzku nášho úradu, keďže nám to kedysi správal Energobit, tak sme rozpočtovali tak, že sa to dávalo do príjmov a do výdavkov, ale aj v programe 2 sme mali tieto výdavky, tak preto musíme rozpočet upraviť a podložiť príjem a výdaj o túto sumu 83 350 eur. Nech sa páči, čas do diskusie, aby ste sa prihlásili. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pán poslanec Pavlík. Ďakujem. Ako som v výbore 7, ktorý menal tomu významné opravy, ako všetci cieľa chodníkov povedal, že v rozpočtovom opatrení navrhnem zmenu, tak k tejto zmene teraz, ako pristúpim, môj návrh je taký, aby sme pri aktivite 7, rekonštrukcia podchodu, dali tam 200 tisíc eur a 100 tisíc eur, aby sme dali na doplnenie zoznamu oprav miestnych komunikácií a chodníkov, ktorý bol dneska zapísaný. Proste 200 tisíc na podchod, 100 tisíc na doplnenie zoznamu menovitého opravu chodníkov a ciest, ktorý... Ďakujem. Pán poslanec, a na základe čoho ste prišiel, že podchod je 200 tisíc? A tu je 300 tisíc.
No, z projektovej dokumentácie je to poslanec, ale len tak, dobre, že iba tak ste si vymyslel, že tu dáme 100, tu dáme 200, dobre, ďakujem vám pekne, nech sa páči, pán poslanec Mihalčák, faktická. Ja by som povedal, že toto, čo by bolo názvy odsúhlasené, a ja to nejaký rozpočet, tak treba to predržať, pretože celý projekt mohol byť pozastavený. Ja tu mám takú pripomienku, že tento problém tu by sme nemali, keby tie predchádzajúce mestské zastupiteľstvá neosúhlasili takú somarinu, ako súhlasili, že ako bonus k hotelu alebo k hotel Chemes, že mesto dostalo ten podchod. Zobrať takú somarinu na hlavu, aby sme platili údržbu, energie, čistenia a tak ďalej, to bol fakt taký veľký darček pre Chemes, ktorý mestské zastupiteľstvo osúhlasilo. Ja som tam nebol v tej zastupiteľstve, čo sa osúhlasilo. Vôbec sme nemuseli mať s tým žiadne náklady, keby to neprešlo v mestské zastupiteľstvo, že v hotelu Chemes ako bonus sme dostali tento podchod. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kurťák. Ja by som sa vám chcel opýtať, keď som členom finančnej komisie, ale teraz mi tu niečo nesedí. Vo výdavkovej časti, presuny vo výdavkovej časti rozpočtu, aktívni seniori, vzdelávanie. Tam je 43 020. A názov projektu aktívni seniori, vzdelávanie, vlastné spolufinancovanie je 4106. Tu je 43 000, hej. Čiže v čom to je, alebo či to sú nejaké iné peniaze na iné účely, alebo... Poprosím, moment, pani Lenková, dokončil ste už pán poslanec, lebo ešte máte čas. Dobra. Ďakujem, nech sa páči, pani Lenková. To sú finančné prostriedky, ktoré sa týkajú presne tohto projektu aktívni seniori, ale z toho dôvodu, že je tu forma refundácie, to znamená, že my musíme na to uhradiť z vlastných a tým pádom sme si nemohli rozpočtovať ako cudzie zdroje, pretože by sme ich nedostali, možno ich dostaneme po vyučovaní až v roku 2014, aby nám chýbali. Ak by náhodou prišli v roku 2013, tak sa uvoľnia na niečo iné. Ale preto, pretože tu je 95% cudzích a 5% vlastných. Musíme ich prefinancovať. A bezpečne v meste sa nebude prefinancovať. Bezpečne v meste tiež sa bude polovička. Poprosím pekne, zapnite pána Turčana. Dobre. Pôvodný rozpočtový zámer pri bezpečne v meste Humene bolo 11 kamier. My sme žiadali vlastne ministerstvo vnútra o dotáciu vo výške 20 000, nám bolo schválené necelých 11 alebo 11 000, tak z toho dôvodu sme sa rozhodli, že ten zvyšok mesto dofinancuje z vlastných, aby v plnej miere vlastne ten kamerový systém zabezpečil vo výške 11 kamier. Tak z toho dôvodu vlastne nevychádza to štandardné 5% spolufinancovanie, ale skoro tak som povedal, že 55 dotácií a 45% asi mesto. Pán poslanec Babiak, stačí? Mňahončák. Ja by som chcel povedať, že prečo niekomu tie prostriedky musíme dať do rozpočtu si teraz, aby sme potom mohli refundovať Chemko Starodu Separačný dvor, kde urobil na vlastné náklady, postavil tam stĺp, čo mali refundovať elektrárne a do dnešného dňa Chemko Star nemá zaplatené, na to neboli vyčlenené finančné prostriedky, ale pre niekoho iného musel mať zabezpečené finančné prostriedky im zaplatiť a Chemko Star sa nemuselo zaplatiť a musel do dneska čakať a dneska peniaze nemáme. Ďakujem. Pán poslanec, to je takisto z projektovej dokumentácie, ja viem, o čom rozprávate. Chcem povedať jedno, že vždy sú projekty, ktoré sú predfinancované, to znamená, že dostaneme zálohu a následne z nich čerpáme, alebo sú projekty, nenastavujeme tieto projekty my, ale jednoducho my sa musíme vysť v Európskej únie prispôsobiť, alebo je to tak, že najprv my prefinancujeme a potom následne nám refundujú. A toto je projekt, jeden je na refundácia, jeden je následný. Nech sa páči, pán poslanec Babiak. Ja navrhujem na základe zistení jednak to, čo som si overil na mestskom úrade a podľa toho, čo je skutočnosti, upraviť rozpočet súkromného centra voľného času pani Barančíkovej. A to z dôvodu,
že v rozpočte, rozpočtovým opatrením číslo 2, boli na rok 2011 vyčlenené prostriedky pre 200 detí krát 55,79 na dieťa, to znamená čiastka 11 158. Ale súkromné centrum voľného času nemá 200 detí, ale podľa údajov na mestskom úrade 651 a podľa zriadovateľa 625. Preto navrhujem z rozpočtovej rezervy na úpravu originálnych kompetencií vyčleniť čiastku 23 710,75 eur a doplniť k položke P85 642 súkromné centrum voľného času Barančíková k čiastke 11 158, čím sa čiastka upraví na celkovú čiastku 34 687,75. A podotýkam, že keď niekto upravuje počty, tak by to mal nejakým spôsobom písomne zdôvodniť, aby potom nedochádzalo k diskriminácii detí, ktoré v tomto súkromnom CVCčku sú. Po druhé, navrhujem príjmy z prenájmov v čiastke 281 tisíc, to je prenájom od Humenskej energetickej spoločnosti, použiť na financovanie technického zhodnotenia tepelného zariadenia v celej čiastke. To znamená 281 nedelí, tak ako je navrhované na 100 tisíc a 181 tisíc, ale celú čiastku použiť na financovanie technického zhodnotenia. A myslím si, že je to akutné hlavne preto, že už 2 roky sme my ako mesto do tepelných rozhodov, ktoré sú našim majetkom, neinvestovali nič, v dôsledku čoho staré rozvody vykazujú vyššie straty a vyššie straty znamenajú vyššie náklady a následne vyššiu cenu tepla. To sú moje 2 návrhy. Ďakujem. Nech sa páči, k jednému návrhu sa vyjadrí pán prednosta, čo sa týka toho centra voľného času pani poslankyne mestského zastupiteľstva pani Barančíkovej. Ďakujem. Takže čo sa týka počtu žiakov alebo študentov v súkromnom centre voľného času, na základe zberu údajov 15.9. bolo spolu uvedených 15.9.2012, aby som bol presný, bolo spolu uvedených 1500 detí vo veku do 15 rokov. Zmenou legislatívy sa vyčlenili deti s trvalým pobytom v meste Humene. Z počtu 1500 detí len 768 malo pobyt v meste Humene. A po vyčlenení detí do 5 rokov zostal celkový počet, tak ako uviedol pán poslanec Babiak, 651. Na základe vykonaných kontrol, ktoré boli v období od 28.1.2013 a 2.2.2013, a na základe ďalšej kontroly, ktorá bola, myslím si, že v mesiaci máj a jún, jednoducho krúžky, ktoré boli nahlásené na základe požiadavek z mestského úradu, sa nekonali. Rozpočet bol schválený síce v roku 2012 vo výške 55 tisíc eur, ale rozpočtovým opatrením schváleným dňa 27.3.2013 bol upravený na sumu 11 158 eur. Ďakujem vám pekne. Máme tu aj iné centra voľného času a môžeme dať len toľko peňazí, koľko máme skutočne detí. V tohto roku sme to nastavili, vidíme, ako to bude fungovať a nemyslím si, že ak zastupiteľstvo schválilo uznesenia VZN-ko, môžeme sa tým zaoberať pre pani poslankyňu Barančíkovú do budúceho školského roku, pretože ja stále hovorím, aj keď je niekto poslancom mestského zastupiteľstva, keď mu prídu predstavitelia mesta na kontrolu a je tam aj privolaný a nie je ani jeden žiak na krúžku, tak ja si myslím, že tá zodpovednosť je na zamyslenie. Ale nech sa páči, pani poslanec Váňa. Áno, v prvom rade chcem povedať, že som bol riadne prihlásený do diskúzie, neviem, z akých dôvodov, za pani Cerskou, pred pánom Semancom.
neviem, kto ma vymazal, ale... Buďte taký láskavý, dobre, pán poslanec. Ale ja chcem reagovať na pána poslanca Babiaka s tým, že jeho návrh podporujem, čo sa týka pani Barančíkovej, s tým, že tu bolo spomínané tiež, že nejaká kontrola tam bola, neviem čo. Ja si myslím, že tu zápis tej kontroly by sme mohli tiež dostať, aby sme ho videli. Ďakujem veľmi pekne, pani poslankyňa Barančíková. Primátorka, ja by som chcela iba v krátkosti reagovať na vyjasnenie situácie. Nie je pravda, že ani na jednom krúžku kontrolovanom neboli deti. Boli kontrolované aj krúžky detí do 5 rokov, keďže mesto ich nefinancuje, takže nemalo právo kontrolovať tieto krúžky, preto došlo k skresleniu informácií. A čo sa týka pridelenej dotácie, keďže máme od januára upravené počty tých 625 detí, lebo sa vylúčili deti do 5 rokov a bolo schválené VZN. My už nemôžeme teraz povedať deťom, ktoré chodili od januára do júna na krúžky, že už my to musíme dofinancovať, keďže sme od marca nedostali vôbec dotáciu od mesta. Rodičia dotazujú sa po tábore. Minulý rok sme 200 detí odrekreovali a mám k dnešnému dňu za 3 dní 500 podpisov od rodičov, že sú spokojní, že sú tie krúžky. Neubližite mne, ale ubližite deťom, lebo ja v tomto centre nie som zamestnaná, ja som iba zriadovateľ, takže tu o nič nejde, záleží na vás, ako rozhodnete. Pani poslankyňa, ale tu nikto nikomu nejde ubližovať. Ale... Pani poslankyňa, mesto dostalo určitý objem finančných prostriedkov, ktoré nám vo všeobecnom záväznom, ktoré vo všeobecnom záväznom nariadení poslanci rozdelili. Keď viacej peňazí nemáme, tak ich jednoducho nemáme. A môžeme ich dať len na tie deti, ktoré naozaj jednoducho tie deti, ktoré sme narátali. Ale ja sa nebudem vyjadrovať, lebo boli zamestnanci mesta. Neviem, či pani Barančková je aj podpísaná pod nejakou kontrolou, alebo bola tam, alebo poprosím pána Semanca, ako to bolo. Lebo neviem, akože. A veľmi ťažko sa takto rozhoduje, že čo ako. Nech sa páči, pán poslanec Semancov, faktická. V tejto faktickej možno len to chcem povedať, že som prihlásený aj do rozpravy, tak tam budem mať väčšiu možnosť ako časovo. Ale historicky, prvá vec je, pani poslankyňa, je zaujímavé, že vy ani slovkom nepoviete, že ste v konflikte záujmov. Vy by ste, veľmi otázne, či by ste vôbec mali o tom hlasovať. Druhá vec je, a historicky, keď sa spätne vrátime, keď vám bolo povolené centrum voľného času súkromné, prečo sa pán primátor neopýtal, že toto centrum voľného času bude čerpať z rozpočtu mesta. Čiže je naviazané na mesto poslancu, sa nikto nepýtal, v tichosti vám to podpísal a vy ste mala centrum voľného času súkromné. 3000 detí je tu v tomto meste, 3030, na 5800, 6000 detí chcú peniaze. Skade tie peniaze zobrať? No a vy ste mala toľko, koľko ste mala. Samozrejme, že sme to kontrolovali a ja potom v tej rozprave viacej o tom poviem. Samozrejme, pristúpilo sa k takémuto zákonu, lebo bolo jasne dokázané inšpektormi inšpekcie, že sa v Slovenskej republike tieto peniaze veľmi ťažko zneužívali. Boli fiktívne napísané deti, ani mesta takéto deti nemali a práve tým sa ráta teraz, že tie mesta a obce si presne tie deti zrátajú, spočítajú a môžu potom zaujať stanovisko. Takže toľko k tomu. A ja ešte, ak dovolíte krátko, k pánu poslancovi Babiakovi. Pán poslanec, čo sa týka technického zhodnotenia potrubia. Pán poslanec, my sme schválili 100 tisíc eur na investície. Vy ste schválili, aby nám Heska dodala materiály. Viete, čo sa stalo? 4-krát sme ich urgovali a ignorujeme uznesenie zastupiteľstva. Nič nám nedodali. Samozrejme, my nie sme proti tomu, ale chceme presne takisto, ako vy chcete od nás presne, že chodník má toľko a toľko metrov. My chceme len to isté, pán poslanec, čo ste pred chvíľou vy tu na, a my vám to predložíme na komisiu, to isté chceme od Hesky. Koľko metrov potrubia urobíme za tieto peniaze, pretože mestské peniaze musí obstarávať mesto. Nie súkromná firma, ako to bolo kedysi. Ja ešte raz poviem, ak mi niekto povie, že 4 milióny eur sa investovalo do humeného, do potrubia, a potrubia sú stále dieravé a nikto nám dnes nezdokladoval, čo je urobené, čo nie, lebo nám nikto nechce vydať papiere. Tak keď tu bude niekto iný sedieť, nech púšťa súkromnej firme Heske, koľko chce peňazí,
Ale pokiaľ tu budem sedieť ja, pokiaľ tu bude sedieť pán zastupca, chceme presne vedieť, koľko metrov štvorcových sa opraví, aby sme mohli robiť výberové obstarávanie. A ešte k tej cene, pán poslanec. Viete, kedysi Chemlo podľa mňa bol 40% alebo 30%, nechcem to presne povedať, ma nikto nechádza za slovo, odberateľom tepla. Chemlo. Chemlo padol. Padla Twista, padajú firmy. Viete, čo sa stane, ak jedna firma, teplare, má obrovský objem tepla, je spadne? Viete, čo sa stane? No niekde to teplo musí rozúčtovať. Logika. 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 Čiže my máme byť ešte k tomu taký istý, že si povieme, tak ako to bolo doteraz, neviem. Mne to tak pripadá, že dodnes nikto nepovedal, koľko metrov potrubia sa urobilo za 4 milióny eur. Nikto nám to tu nedal. Vy ste minule prijali uznesenie, že budeme investovať a nech nám predložia materiály, doplnenie energetické koncepcie, koľko metrov idú opraviť, nič. Dodneska nič. Ťažká ignorácia mestského zastupiteľstva. Čiže vy teraz, myslíte si, že keď vy teraz dáte, ja nie som vám proti tomu, vy dáte, že teraz chválime všetky peniaze, vy si myslíte, že ja ako primátorka mesta, ktorá mám trestnoprávnu zodpovednosť, podpíšem len tak blúd, že ideme opraviť severnú vetvu. Čo to je? Koľko to je metrov štvorcových? Koľko to je? Vy si myslíte, že ja neurobím verejné obstarávanie, ako to bolo kedysi, že ste poslanci dvihli ruky a ste peniaze presunuli, však tu bolo NKU. Takže ja to neurobím, pán poslanec, aj keby ste schválili, že všetky peniaze dáte. Ak hejska presne vyčísli metre štvorcové, a na to, pán poslanec, čo vy tu stále hovoríte, pani primátorka, robte to elektronickým obstarávaním. Nech mi to vyčísla, koľko je metrov štvorcových a my urobíme elektronické obstarávanie na opravu potrubia. Čiže mestské peniaze, tie, ktoré idú meter štvorcový na chodníček, ktoré stoja pár desiatok eur, ale milióny, pán poslanec, fuk. Nech sa páči. Pani poslankyňa Barančíková. Torka, ako ste sama povedala, že ste za to, aby sa s deťmi robilo to akože kvitium, to sa mi páči. Ale pán zastupca hovoril, že je 6000 detí nahlasených a na 3000 ste dostali peniaze, ja mám 600, kde je tých 2400? A ak je to tak, že len na 200 detí ste mi dali dotáciu, tak potom požadujem zoznam detí, na ktoré ste dali a na ktoré nie, aby ja som vedela oznámiť rodičom, že vaše dieťa nemôže chodiť na krúžok, lebo nie je pridelená dotácia. Stačí, keď si pozriete našu web stránku, tam sú tisíce detí nafotených a kontrola bola trikrát po 15 minút. Neboli ste 60 krúžkov skontrolovať. To nie je pravda. Pani Barančíková, viete čo? Ja som veľmi rada, že pani kontrolka zaradila do plánu kontrol aj CVC, aby sme vedeli naozaj, lebo naozaj ja nemám dôvod, ak tie deti sú, ak budú, ak sú u vás a jednoducho, aby sme sa k tomu nedostali, po vynesení kontroly som ochotná sa tým, aby sme sa tým zaoberali a aby sme si pozreli, že ako to v skutočnom stave je. Dobre? Dobre, nemám s tým ozaj. A len musíte rešpektovať aj vy, že viete, keď kontrola není o tom, že len príde pani kontrolárka, ale kontrola je aj nahmatková, pretože keď sa niekomu dopredu ohlásite, že tam prídete, tak jasne, že tam tie deti budú sedieť. Ale bohužiaľ viackrát vykonali kontrolu a viackrát tam tie deti nesedeli. Ale nech mi skontroluje pani kontrolárka papierov, aby sme vedeli, na čom sme. Pán poslanec Vaňo. Ja len chcem sa spýtať, že ja neviem presne, koľko sme, alebo koľko mesto krátilo pani Barančíkovej, nie je príspevok, tak to viac ako dve tretiny, asi nie, alebo dve tretiny. Či sme to urobili aj iní, či sme krátili aj iní. Všetkým, to je jedna vec. Druhá vec, pani primátorka, čo sa týka, si zabrdla zase do rozvodov, do hezky. Ja si myslím, že či bude teplo dodávať pre mesto Chemes, alebo niekto iný, do rozvodov budeme musieť vložiť aj tak. Rozvody sú v takom stave, že len čakajme, príde nejaká zima, nám niečo rakne a pol mesta bude odstavené. Ale tu nejde o to, ja si myslím, že ty sa zbytočne vybíjaš na hezké, ale aj tvojou zasluhou sú tie pomery hezké také, aké sú. Ja si myslím, že nemusel mať Chemes tých 67% nebyť teba. Mohlo to byť trošku ináč rozložené a mohol byť akcionárom ďalej aj mohol Energobit a si myslím, že tá situácia by bola o niečom inom. Teraz je to trošku zložitejšie samozrejme, ale do rozvodov bude musieť vkladať každý. Pán poslanec, mohol ich mať aj Energobit, čiže to je ďalšia súkromná firma. Čiže dve súkromné firmy, Chemes vyrába teplo, sám sebe predáva teplo do hezky, lebo je jedným z akcionárov,
má 34%, čiže predáva teplo. Chemes predá teplo raz a potom ešte raz predá do Hesky a ešte potom raz Hesky predá občanom. Má 33%. Energobit má 34%. Ja sa pýtam, pán poslanec, kto? A my vieme, kto. Nechal, aby dve súkromné firmy, to je jedno, či je na dve, mali 67% spoločnosti, na ktorej sú závislí všetci občania mesta Humeného. Veď to je dačo neuveriteľné. Zmluva je podpísaná do roku 2020. Nevypovedateľná, nevypovedateľná len v dvoch dôvodoch. Prvý dôvod, ak sa poškodí majetok mesta a druhý dôvod, sa neplatí nájom. Takúto zmluvu podpísať, ja vám poviem pravdu, no niekoho, za toto by niekto, myslím si, že mal sa vážne ospravedlniť občanom mesta Humenné. A my, keď chceme túto zmluvu vypovedať, máme už jednu vec na súde, lebo len súd ukáže, keď niekomu povieme, že poškodil majetok. Nevyhrážajte sa mi tým, že niečo buchne. Tým sa vyhrážate aj občanom. Ten, kto má 75% majetku podľa zmluvy, je povinný robiť opravy a je povinný robiť rekonštrukcie. My môžeme dať podľa zmluvy len do investícií. A viete, čo sa stane, keby niekto niečo urobil občanom? Je to strategický podnik. Ja automaticky okamžite. Ak by niekto chcel občanom Humenného urobiť to, že sfinguje niečo, že tu niečo rachne, okamžite to nahlásim na políciu, to je strategický podnik. A ak je to fingované, tak podnik odoberie pod správu štáve, keď je súkromný. Takže vážení, nerozprávame tu takéto veci. A keď táto firma do dneska nechcela dať do koncepcie doplniť ceny tepla, vypočty, majetok a tak ďalej. Čiže nám je to, ty povieš, že to je moja vina. Čiže ja tu mám sedieť, ja sa mám tváriť, niekto sa má dobre ako doteraz, že sme nevedeli, kde išli peniaze, že 4 milióny eur išli do potruby. Povedz mi, pán poslanec, koľko potruby bolo opravených, keď sa ich tak zastávaš? Ja viem, že si zamestnancom Chemesu. Ja viem. Tak si to aspoň priprava, povedz. Za 4 milióny pani poslankyňa opravili toľko a toľko, dneska už nemáme žiadne straty. Vieš, čo to je 4 milióny eur? Dvakrát som dala, aby sa znižila cena tepla, aby sme vrátili peniaze občanom. Ani raz ste nezahlasovali. Čest výnimkám, Smerakom a týmto. Chodili ste na hostinky do Energobitu a tak ďalej. Aj však fotky máte v novinách. Však to je smutné. To je smutné, koho tu zastupujete. Pán poslanec Babin. V prvom rade chcem povedať, že pred mesiacom som zachytil informáciu na teatri, že vláda svojim rozhodnutím ide podporovať centrálny zdroj vykurovania na celom území Slovenska. My tu ho ničíme. A teraz k tomu, čo sa pani primátorka pýtaš, ktoré rozvody boli vymenené? Vymenujem ich, aby už občania vedeli. Sekundárny rozvod Slisko 1. Koľko metrov štvorcových? Koľko metrov štvorcových? Nie. Ja si prečítam toto, čo viem. Sekundárny rozvod Slisko 1. Mierova 2 ačko osloboditeľkov. Sekundárny rozvod EB7, EB6, EB5, južná vetva, EB4, EB3, výškové budovy. Čas primárneho rozvodu na ulici 1. maja. Teraz všetci občania tohto mesta vedia, kde boli prevedené rekonštrukcie pred izolovanými rozvodmi, čo sa týka potruby. Čiže už je teraz je jasné, každý si môj prejav môže pozrieť, kde bolo vymenené. A kde to ešte chýba? Ďakujem. Pán poslanec, jasné by to bolo vtedy, keby si povedal. Rozvod taký a taký, toľko a toľko metrov štvorcových, meter štvorcový stal toľko a toľko korún, aby si to narátal do 4 miliónov. A nie ECB 5, ECB 6, no keď to všetkým občanom je jasné, mne nie. A my centrálny zdroj ničím neničíme. Jednoducho nech sú nové technológie, lebo nie sa, keď budú nové technológie, bude výroba elektriny, teplo bude odpad a tam vieme ísť na nižšie. Ale ja k tomu chystám aj správu, ktorú ste si vyžiadali, ktorú urobili nezávislí odborníci. Ako vyriešiť celkovú situáciu s dodávkou tepla v meste Humenné. Ale nerozprávajte mi také veci, že im dáme peniaze a nikdy sa nedozvieme. CP5, CP6, CP7. To je všetko, čo vieme. Ďakujem pekne. A to viem aj ja. A to mi je ľuto. Nech sa páči. Pán poslanec Hopta. Ja si myslím, že tí, čo nám trošku sledujú rokovanie mestských zastupiteľstiev, tým je jasné, že v podstate rozhodnutie o tom, že pani Barančíkovej neprideliť nejaké finančné prostriedky, je politické rozhodnutie, pretože ak bola nejaká kontrola, tak mal byť
normálne úradný zápis. Tento zápis mal byť predložený na rokovanie mestského zastupiteľstva a tak ďalej. Nie tak, že ústna informácia. To je poprvé. A čo sa týka tých záležitostí, čo chemie sú, tak vážení, nehrajme sa. Prakticky všetci poslanci Smeru, mnohí z vás ste tu, hlasovali za to, aby tá zmluva bola do roku 2020. Vždycky hlasovali za to, že, myslím, že tam jedna výnimka bola, hlasovali za to, že aby sa peniaze dávali do investícií. Takže teraz nadávať na to, predtým taký názor, teraz taký, tak je to smiešne. Ďakujem. Panec, ale neznamená, že keď niekto pred 10 rokmi v dobrej viere niečo odsúhlasil, že vývoj ide dozadu, vývoj ide dopredu. A všetko, čo v živote je zlé, treba meniť. Ale sú tu niektorí, ktorí to chcú meniť, aby ľudia mali nižšie teplo, a sú tu niektorí, ktorí to nechcú meniť, lebo im to vyhovuje, pretože majú tam niekde, dobre, tých svojich. Pán poslanec Babiak. Pokiaľ sa týka tej čiastky, ktorú navrhujem, aby sa celá, teda výška nájmu, použila na zhodnotenie, tak si myslím, že je vecou rokovania spoločníkov v tejto spoločnosti, ako si určia postupy pri výbere zhotoviteľa na jednotlivé etapy. Takže ak sa zúčastňujete valného zhromaždenia, treba s takou požiadavkou výjsť a treba ju predniesť a až potom hovoríme, či to bude akceptovateľné alebo nebude. A teraz ešte naspäť k tomu súkromnému centru voľného času. Ja by som chcel vedieť, kto určil ten počet detí, keď vypočítaval dotáciu. Hej, a z čoho vychádzal ten človek? Nech to povie niekto. Ďakujem. Pán poslanec Babiak, normálne teraz, akože, buď máš tam nejakú zmluvu, alebo si ma fakt rozosmiel s tou hezkou, že firma si určí hlasovaním, kto bude obstarávať peniaze. No ak má Chemes 67% a mesto má 34%, tak ani tam mesto netreba. Takúto zmluvu ste schválili. Ani tam mesto netreba. Jednoducho zdvihne pán z Chemesu ruku a povie, všetky peniaze pôjdu tu, všetko budeme obstarávať my, všetko budeme robiť my. Dodnes nám nedali materiály, pán poslanec, ktoré ste tu schválili pred pol rokom, ignorujú celé mestské zastupiteľstvo dodnes. A mestské peniaze, pán poslanec, prečítaj si NKU, mestské peniaze zásadne idú na účet mesta, obstaráva ich mesto. Ešte raz, záver Najvyššieho kontrolného úradu. Možno to tebe pasuje, aby súkromníci zobrali naše peniaze a oni rozhodovali, bez toho, aby my sme videli, čo robia, ale mne to nepasuje, pán poslanec. Nech sa páči, pani poslankyňa, pán poslanec Mihončák. K tej situácii hezke by som povedal asi toľko, že treba o tom rokovať, aby tá podmienka mesta bola blokačná, aj tých 33%, ktoré má mesto, aby mohlo zablokovať nejaké rozhodnutia, o tom treba rokovať, pretože fakt, tie peniaze idú za nájom do mestského rozpočtu a poslanci majú rozhodnúť o tom, že tie peniaze potom spätne pôjdu do rekošu sieť týchto rozhodov. Ďakujem. Pán poslanec, úplne s tebou súhlasím. Už som dvakrát požiadala HESku, aby sme otvorili zmluvu. Čo si myslíte? Ani počuť. Však majú 67% a všetko o všetkom rozhodujú. Chemes rozhoduje o všetkom. Ani počuť, ja som za, nech sa otvoria zmluvy. Nech sa opätovne otvoria zmluvy medzi mestom a HESkou. Ďakujem vám pekne, pani poslankyňa Cehlaská. Ďakujem. Keď dovolíte, budem rozprávať 5 minút za predpokladu, že by mi 3 minúty boli málo. Takže najprv k súkromnému centru voľného času. Vznik tohto súkromného centra prešiel, nemuselo to ísť do mestského zastupiteľstva po prvé, po druhé prešlo to mestsko-školskou komisiou a v ďalšom by som uviedla, ani jedno dieťa nie je dvakrát v krúžkoch. Kontroly, ktoré ste vykonali, tým, že nie je žiaden zápis, prečítala som si zápisnicu, ktorá konečne po 2,5 mesiaci sa objavila na webe mesta v predchádzajúcich dňoch,
Tam je veľmi stručné, čo si povedané, najväčšie nedostatky boli v súkromnom centre voľného času. A to, čo nazývate kontrolou, nech je námatková, nemáme s tým problém, ale čo to je za kontrola, kde neexistuje zápis a k tejto kontrole sa dotyčný subjekt nemôže vyjadriť. Poďalšie, to, čo povedal pán Babiak, kto rozhodol, že má dostať dotáciu na 200 detí? Kto, keď tých detí malo tam 625? Považujeme to za diskriminačné, už aj preto, že nikde inde tie... Na mestské CVčko sme navýšili skoro ešte raz tú sumu, ktorá prišla zo štátu. Vonku na súkromné CVčka, či ptičie, či cirkevné v Juskovej Voli, išla suma okolo 54, tuším 55 na žiaka. Áno. Takže jednoducho považujeme to za diskriminačné a považujeme to aj za porušenie VZN v rámci článku, kde sa píše, ako sa napočítala tá suma. Že to je počet detí krát jednotková cena. Takže podporujem to, čo tu je. A ešte mám pred sebou prepis tvojho vystúpenia v Národnej rade z 13. júna, kde je tu tvoj názor. To, čo tam povieš, zrejme máte imunitu na to, čo tam poviete, ale do vlastného hniezda si verejne tam pred celým Slovenskom sypeš, ale nie to je podstatné. Podstatné je to, že hovoríš tam veci, ktoré nie sú pravdivé, niektoré. 145 tisíc eur nebolo im pridelených, 109 880. Ostali ste prekvapení od danej pani, ktorá bola poslankyňou mestského zastupiteľstva, ktorá bola teda šéfkou tohto centra voľného času. Ona už nie je poslankyňa, ona už nie je zriadovateľ. Názvy krúžkov, tie boli úplne smiešné, športové všeličo, dva športovi, športový B, športový G, športový turistický, písi grafika, písi boj priateľ, písi ikaz, no keď je tých krúžkov veľa, tak sa tie krúžky musia nejak nazvať. A ja neviem, čo je na tých názvoch zle. A robila som v školstve 33 rokov. Takže ešte je tu na záver taká poznámka, že po tom prečistení budú reálne fungovať a zostanú tam ľudia, ktorí to s mládežou myslia vážne. No keď Barančíková je tá osoba, ktorá s mládežou to nemyslí vážne v tomto meste, tak potom neviem, čo robí celý život s mládežou. Čo sa týka Hesky, súhlasím s tým, čo povedal pán Labiak, aby sa tá suma spojila, pretože chcem upozorniť na jednu vec. Ak použijeme tieto finančné prostriedky na rekonštrukcie rôzne v rámci nášho rozpočtu, tak vlastne diskriminujeme všetkých odberateľov tepla napojených na centrálne zásobovanie voči ostatným občanom a podnikateľom. Ide občanov cirka 11 tisíc bytoch, nájomníkov mestských bytov a nebytových priestorov, podnikateľov štátnu a iné. Pretože my sa na tých rekonštrukciách podieľame poprvé zo svojich daní, a po druhé, platíme vyššiu cenu tepla, ktorá vyplýva aj z toho, že nie sú tie investície do zeme. No a taká otázka, keď praskne potrubia vonku bude minus 15, tak sa pýtam pána primátorky, pána prednostu, či budete s ľuďmi mrznúť v činžiakoch, alebo sa budete riať vo svojich rodinných domoch. Tretia časť sa týka materiálu rozpočtové opatrenie. Poznám dámy Lenkovú a Kurťakovú dosť dlho, aj som ich poznala ich prácu na úrade a táto dôvodová správa, ktorá tu je urobená, som z nej v úžase. Ja z tejto správy sa tu dá vyčítať veľmi málo. Vy ste pekné správy vždy robili, bolo všetko jasné a teraz, keď si otvorím jednotlivé položky, tak od toho sa pýtam, len toho sa pýtam. Takže vážení... Pani pekne, pani poslankyňa, prekročili ste mi 5 minút. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, pán prednosta chce reagovať? Nie, pán Javončák sa reagovať. Pán Javončák, faktická. Dobre. Budem reagovať na pani poslankyňu z Cehelsku. Ja neviem, z akého dôvodu centra voľného času mestské by mali dostávať viacej ako súkromné. My predsa o tom hlasovali. Môj návrh je taký, aby dostávali rovnako. Ja si dosť dobre viem vysvetliť.
aby škola si vystavila vnútroškolskú faktúru Centru voľného času za nájom týchto zariadení na Centru voľného času a aby každý mal rovnako. Keď súkromné platia nájom, nezaplatí aj škola sama sebe, aby sme mohli mať rovnaké čísla a tieto centra voľného času, aby boli zrovnoprávnené. Tento návrh zastupiteľstve neprešiel, to bol môj návrh, ďakujem. Pán poslanec, oni dostávajú na dieťa rovnako, len je sporný počet detí. Oni na dieťa dostávajú, nech sa páči. Pán Fecura. Pán poslanec Fecura. Chcel by som upozorniť, že som v konflikte záujmov ako riaditeľ súkromného centra voľného času Ptičie, ale bolo tu toto zariadenie spomenuté. Bohužiaľ, z 230 alebo 240 detí s trvalým pobytom v meste Humenné sme dostali finančné prostriedky len na 116, nie na celých 100%. Takže nie je pravda, že ostatní dostali na všetky deti. Pán poslanec Semanco. Ja by som chcel najprv, aby pána kolegu Vania vymazali, pretože ja som sa posledný. Ja som sa prihlásil posledný, tak ty nemôžeš sa za mnou prihlásiť 14.42 o 30 minút. No nemôže, lebo už nebol v diskusii. Vymažte pána poslanca Vaniu. Och, to ja potom, tak nech sa páči, keď si bol predo mnou, prečo si sa neprihlásil? Nech sa páči, dobre, pán poslanec Vaňo. Pán poslanec Vaňo. Sa, ale bol som prihlásený pre tebou, súhlasím s tebou. Ja som nechcel byť za tebou. Chceš mať posledné slovo, nech sa páči, ja ti ho dopriem. Technici kývajú, že ste nebol, no dobre. Bol som prihlásený. Dobre. Však ty si sama povedala, že ma majú zapnúť. Dobre, nech sa páči, má slovo, pán poslanec. Ja len chcem vystúpiť so žiadosťou o podpornú činnosť pre VKHM z Humenné. Všetci poslanci dostali do schránok opätovnú žiadosť volejbalového klubu Chemes Humenné, s tým, že ja som nemohol na mestskej rade s touto žiadosťou vystúpiť, pretože pre krátkosť času bola mestská rada zástupcom prerušená, keď som to dobre pochopil. No, čiže ja nechcem čítať tú celú žiadosť, ktorú VK Chemes píše poslancom, ale navrhujem, aby VK Chemes Humenné bol schválený jednorazová dotácia vo výške 26 000 € z dotačného fondu, z rezervného fondu. Ďakujem. Pán poslanec, tak potom treba si ináč takto, treba si potom zobrať aj iné kluby, porovnať a nielen VK Chemes Humenné, lebo robím v Chemese. Nerobím. Nech sa páči. Pán poslanec Mňahončák. Budem reagovať na vystúpenie pána poslanca Váňa, pretože si osobne myslím, že volejbalový klub Chemes Humenné není hociaký klub. Tento klub robí meno Humennému, nielen na Slovensku, že je vicemajster, finalista slovenského pohára tak ďalej, ale aj zahraničie reprezentuje. Tak by som nedával rovnaký meter na všetky kluby. Hej, tento je výnimočný klub a preto budem hlasovať za to, aby tento výnimočný klub dostal výnimočné prostriedky. Ďakujem. Pán poslanec, nikto nespochybňuje, že VK Chemes Humenné volejbalový klub, poviem, robí dobré meno mestu. Len my financujeme mládež. To je základ. Nikdy sme nefinancovali A mužstva. Ak začneme financovať A mužstva, tak sa nám tu spustí precedens. Ani jedno mesto to nerobí. A ten precedens potom pôjde, tak potom treba si určiť úplne iné pravidlá. Treba, ja neviem akože čo, ale jednoducho sa to takto nedá. Ale samozrejme, máte právo, pán poslanec dal, že z rezervného fondu máme im zahlasovať, máte právo hlasovať, nech sa páči. Pán poslanec Sukovský. Ja samozrejme reagujem na pána Vaňa. Myšlienka určite není zlá, len vážne uvedome si toto. Nedávno sme mali niečo podobné s futbalom, teraz príde volejbal, ja im držím palce všetci, ktorí tu v tomto meste hrajú niečo a určite to hrajú dobre a robia dobre, tak určite reprezentujú nielen mesto, ale aj seba. A mrzí nás, naozaj mrzí nás, určite hovorím teraz za seba, určite aj za veľkú časť tohoto publika, že nemáme viac peňazí na to, aby sme mohli dať aj tým dospelým, alebo prečo? Predpokladá sa totiž, že tie deti si nevedia na seba zarobiť. Jednoducho, že tá mládež, nechceme ju pustiť kade-tade do krčma, herňa, neviem čo, ale tí dospelí si musia vedieť na seba zarobiť. Nie z daní,
Keď budeme mať toľko daní tu na, nechceme nič zvyšovať. Pomaly chceme, aby bola doprava zadarmo, neviem čo všetko zadarmo, no, a skadiaľ tie peniaze vážení. No. Čiže aj ospravedlňujem, ja osobne sa za týchto, ja za toto hlasovať nemôžem, lebo potom by bola lavína. Máme tu na spútku klubov. Ďakujem. Ja ešte jednu takú namarko vec. Vážení páni poslanci, keď si spomínate, pred časom sme tu schvaľovali zmluvy pre kluby. V tých zmluvách bolo, aby občania mesta, ktorí budú chodiť na zápasy, pretože si povedzme, ak financujeme športovcov, sú to dane našich občanov. Keď dáme peniaze Ačku Chemes, 30 000 eur, nepostavíme jedno detské ihrisko. Alebo neurobíme dva chodníky. Sú to peniaze občanov. Ale keď sme prosili tieto firmy, tieto kluby, aby nám dali, že pre mládež do 25 rokov, aby bola zľava 50%, a pre dôchodcov na 60 rokov, aby nám dali na kartu Humenčana, aby nám dali takisto 50%, hádajte, čo sa stalo. Alebo keď sa stane úraz v hale, aby z daní našich občanov, ak spadne špičkový športovec, lebo môže spadnúť špičkový športovec, poviem na rovinu, my tam nemôžeme vstúpiť, majú tam vlastnú SBS-ku, jednoducho, my tam nemáme na ničom kontrolu. Predstavte si, že spadne volejbalista, príklad poviem, zlomí si chrbticu, milióny korún sa budú platiť. Viete, kto ich zaplatí vážený bez zmluvy? Mesto Humene. Všetci títo občania, ak tu sedíme, my ich zaplatíme, lebo my sme zodpovední, ale krúte s hlavami, ja sa spýtam, pán doktor Bukovčík, kto ich zaplatí, povedzte, zapíte pána doktora Bukovčíka. Ak sa stane úraz, prečo? Ja sa spýtam právnika. Ak nemajú nájomnú zmluvu, keď je to v našich priestoroch? Nemajú. Nemajú. V podstate doteraz nebola tá nájomná zmluva, lebo športová hala fungovala na princípe, že to vlastne bolo zadarmo. Hej, ani sa neplatila tam ani ceníková cena, ani nejaká, no vlastne nebol tam vôbec upravený ten vzťah medzi vlastníkom objektu a tým nájomcom. Ani to nájomca nebol, lebo hovorím, ten vzťah nebol upravený vôbec. A tým, že ten vzťah vôbec nebol upravený, no tak áno, by boli tieto otázky veľmi problematické, ale s najväčšou pravdepodobnosťou by ich platil ten, koho zariadenie, v ktorom zariadení sa to vykonáva, lebo tieto vzťahy doteraz absolútne neboli upravené. Tí ľudia tam chodili, lebo hovorím, neboli ani podľa ceníka neplatili, nemali ani zmluvy a podľa uznesenia zastupiteľstva mali športovú halu mestské kluby zadarmo. Pán poslanec, ja sa pýtam, máme nejaký ešte iný majetok, ktorý niekomu prenajímame bez zmluvy? Máme taký majetok? Tak predpokladám, alebo pokiaľ ja mám vedomosti, tak nie. Neexistuje, veď my porušujeme zásady. A čo sa stalo? Všetky kluby podpísali, vážení, všetky, okrem pána poslanca Babiaka Basketbal a VK Chemes. Tak ja sa pýtam, tak zdaní občanov peniaze im rozdeliť, áno, ale aby oni vrátili niečo občanom, aby tí ľudia, ktorí toľko nezarábajú, tí 23-roční, 22-roční, mohli sa ísť pozrieť na zápasy, aby im to mali lacnejšie dôchodcovia, tak toto nie. No tak vážení, trošku buďme objektívni a povedzme si, a zmluvu schválilo zastupiteľstvo, nie že si niekto vymyslel nejakú zmluvu. To je jedna vec a ešte jednu vec, čo chcem povedať. Pani kolegyňa Cehelská, ja viem, čo rozprávam v Národnej rade a keď poviem, že to budú ľudia, ktorí to myslia s deťmi vážne, tak ja nie som v Národnej rade poslanec mesta. Nerozprávam takto. V Národnej rade rozprávam takto o celej Slovenskej republike a som za to, pri previerkach na ministerstvách, že sa peniaze na Slovensku zneužívali sa a jednoducho dnes sa uvidí, že ako pôjde ďalej. A pani Barančíková dostala ako zriadovateľ, mala myslím schválené 145 000 eur, alebo 135, koľko tam bolo? 109. 109? 110. Čerpala, ale koľko mala schválené? Mala 100, určite mala viac. A 100, áno, to nevadí, že ste vrátila, ale ste mala 145 000 eur a 100 000 ste čerpala. 110, takto. Takže ja viem, o čom rozprávam a stojím si za tým, že si z toho robili mnohí, a nechám pána Semanca, nech sa vyjadri k tomu, čo sa týka tých kontrol, či sú zápisy, alebo nie sú zápisy, pretože zase len neznamená, že ten, kto hovorí, má pravdu. A pán zástupca, keď tak bude treba, tak treba aj tie zápisy doniesť a vyvesiť ich na nástenku pred mestský úrad, aby už konečne bol kľud, že tie zápisy sú. Nech sa páči, pán poslanec Váňa. Od pána doktora Bukovčíka sme sa nedozvedeli nejakú jednoznačnú odpoveď.
pani primátorka. A myslím si, že to, čo ty hovoríš, sa s tým jednoznačne nestotožujem tiež, čo sa týka organizácie tých zápasov, lebo si myslím, že organizátor zápasu je zodpovedný za to, keď sa niečo na tom stretnutí stane. Ale nič, to je jedna poznámočka. Ďalšia poznámočka, chcem povedať, že oni nepýtajú na mužov. Oni majú 9 družstiev, z toho je, myslím si, že 8 mládežníckych, čiže v prvom rade pýtajú tie peniaze na mládež. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Ďanočak. Budeme reagovať na pána Bukovčíka. Ja si pamätám, pamäť ma neklame, že jediný ja som predniesol tu nás v tomto zastupiteľstve návrhy k volejbalovej zmluve. Každé jedno hlasovanie o každej zmene bolo tu prevedené v tomto zastupiteľstve. Takže nevidím dôvod, aby bola uzatvorená táto zmluva na základe tých pripomienok, ktoré ja som dal a ktoré boli odsúhlasené. Čo neprešlo, neprešlo, nemôže tam byť. Takže ja neviem, z akého dôvodu volejbalový klub môže ísť do športovej haly, keď nemá uzatvorenú zmluvu. Ja by som ich tam nepustil, keď nepodpíšu tú zmluvu. Ďakujem. Pán poslanec, postupne budeme k tomu prekračovať. Chemes nám dal ešte jednu pripomienku. Naše právnici ju pozrú, lebo vy ste schválili presne, vy ste pripomienky povedali, schválilo sa zastupiteľstve a bohužiaľ, ako začneme, pán Babiak s nami vôbec nekomunikoval, pretože nekomunikoval vôbec, ako nepovedal, prečo nepodpísal zmluvu. S kým, pán poslanec? Ale ona mi tvrdila, že si nekomunikovali. Pani riaditeľka, komunikoval aj pán Babiak, že má pripomienky k zmluve? Ale nepovedal. Dobre, pán poslanec Manco. Budem hovoriť asi 5 minút, lebo do 3 minút by som sa nejak nezmestil. Je to paradox, že rozpočtové opatrenie číslo 3 som predpokladal, že o niečom inom tu bude debata. A nakoniec sa to zvrhlo, že treba pani kolegyni pomôcť, pretože má málo finančných prostriedkov, k tomu sa zvrhlo. Dnes to to, že by sme hovorili, že treba nám do kúpaliska viacej peňazí dať, skúsme svoj majetok zveľadiť, tak nie, rozdeľovať peniaze. Peniaze nezmyselne a niekedy ani nie veľmi efektívne. Viackrát tu pani niekto povedal, že tá kontrola bola taká alebo onaká. Ja som to nikdy nechcel hovoriť, ale dneska poviem to, čo si myslím a čo som zažil. Tak v pondel dostali sme z Centra voľného času taký tabuľkový zoznam, kde bolo presne napísané. Od pondelka do piatku, aké kružky sú, ako sa tu kružok volá, koľko detí je tam a kto je tam vedúci. No tak nech mi dnes povie niekto, že plavecký kružok kedy funguje, lebo tam bolo napísané v pondelok 57 detí. Ja som sa pýtal pani riaditeľky, že či Centrum voľného času má nejakú zmluvu alebo objednávku so správou športových rekreačných. Nemalo, ani nemá. Každý vie veľmi dobre, že v pondelok je kúpalisko sanitárny deň, je zavreté, takže, ale po obede je otvorené, ani jedno decko nechodí na žiadny plavecký kružok. Ja som prišiel hneď v pondelok o 12.45 do telocvične na SNP, tam mal byť krúžok vybijaná. Pán učiteľ Sinaj má telocvik, ja sa opýtam, pán učiteľ, je tu nejaký krúžok vybijaná? On mi hovorí, pán Semanco, na dverách telocvične napísané, od 1. septembra je tu rozvrh a je tu stále telocvik 6. betuma. Aká vybijaná je tu? Tak si myslím, no buď zo mňa debila niekto robí, tak takto postupne som ja išiel. Bolo 5 skupín, vážení. A nikto, nie len Centrum voľného času súkromné. My sme všetky Centra voľného času kontrolovali ten týždeň. A oni nám dali podklady a my sme tie podklady kontrolovali. Tak nie, nikto si nemyslí, že my sme špeciálne toto centrum vybrali, špeciálne toto centrum išli zadusiť. Nie, nikto, každý nám dal podklady. Takže my sme tieto podklady kontrolovali. No keď prídete a krúžok neexistuje, nikoho tam nie dá. My máme napísané na papieri, že aby nám vedúci krúžku podpísal, že tam bol a koľko detí bolo, komu to mám podpísať, účtovníkovi alebo školníkovi na škole, keď tam nikto nie je. Takže samozrejme, že tie výhovorky, že deti poslali preč, dneska to nie je preložené, to na budúci týždeň, že bude tento týždeň. Z každého dňa kontrolu 5 skupín bolo vážený. Takže ja si stojím za tým, čo sme povedali. Teraz tie fakty. No, cez 3000 detí je v tomto meste zapísaných v tom EDU zozname,
a na 6000, cez 6000 detí by sme mali dať peniaze. A my sme cez 55 eur dostali na jedno decko, krát 3000, takže to je ľahká matematika, je to nejakých 165 tisíc. A my sme za to rozmýšľali, že či tie údaje sú pravdivé, či niekto zavádza, tak preto jednoducho sme tú kontrolu spravili. Viackrát tu padlo tako, že kto to schválil, kto to určil, no predsa my v mestskom zastupiteľstve sme schválili spôsob a systém dotácie na 2013 rok prechodné obdobie a 2014 už je potom legislatíva taká, jaké je tvrd, teda neúprosná. Ja viem veľmi dobre, že keď kolegyňa by nedostala 110 tisíc alebo 109 tisíc, ale je len 11 tisíc, že tí, čo pri nej sedia, jasné, že bojujú, že prečo nedostala tie peniaze. No vážení, no pretože tie údaje, ktoré tam boli, neboli pravdivé a jednoducho nezakladalo sa to na pravde. Ak by sme tie krúžky našli v takom znení a v takom počte, ako bolo napísané, nikto by nič nešpekuloval. Vy viete veľmi dobre, to sa dobre počúva, že na celom Slovensku bolo veľmi veľa čiernych duší, deti písali, kde písali a jednoducho prišiel ten čas, že kedy len toľko peňazí dostaneme, koľko dostaneme. A v Heske, vážení, vy ak neviete, ako to je, tak to je jednoducho ten, čo má veľa percent a z troch stačí, aby dvaja za to zahlasovali a dvaja sú z Hesky, tak ten tretí je tam do počtu. Či tam bude alebo nebude, nemusí tam vôbec byť. Oni valné zhromaždenie urobia aj bez zástupcu mesta a schvália toto, čo chcú. Takže v konečnom dôsledku iste, že centrálny zdroj tepla, ja som sa to učil už niekedy v 74. roku na vysokej škole, je veľmi dobrý, vtedy, keď to funguje. Keď primárne, sekundárne rozvody sú perfektné, zmluvy sú dobré, jednozdrojím technické, technická záležitosť je tu vynikajúca. Len zmluvy sú podpísané zle do roku 2020, ktoré nahrávajú súkromnému podnikateľovi. Nech sa páči, pán poslanec Mňahončák. Budem reagovať na pána poslanca Semanca. Ja neviem si vysvetliť, že máme 6000 žiakov a dostali sme dotáciu. 3000, Milan, 3000. A dostali sme dotáciu na 3000. Že 6000 je kto chce a 3000 dostaneme. Tak len tie finančné prostriedky, ktoré dostaneme, tieto môžeme rozdeľovať. A toto by malo byť 1. septembra jasné, ktoré centrum voľného času, koľko môže tých detí mať. A my sa musíme ten zmestiť do tých 3000. Nemôžeme plánovať na 6000, keď dostaneme na 3000. Toto, čo dostaneme, mali by sme 100% rozdať, ale dopredu, aby bolo 1. septembra. Pretože ja keď sa budeme teraz hádať, boli tam, neboli, je krúžok, není krúžok, tak môžeme sankcionovať, aj keď mali tam mať 12 krúžkov za rok, a tedy tam neboli, tak o 1-12 nebudeme krátiť, alebo jakým spôsobom. Ja neviem teraz povedať, že koľko sa im malo krátiť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani poslankyňa Barančíková. Ja už iba v krátkosti dodám, nechcem obťažovať toto fórum s týmito informáciami, ale pán zastupca, prečo nepoviete, že aké boli krúžky? Lebo vy ste boli aj na krúžkoch, ktoré fungovali a tie, ktoré neboli, ja mám vyjadrenia od učiteľov, prečo neboli, lenže vy ste si odo mňa nevyžiadali vyjadrenie, prečo ten krúžok nebol, že učiteľka bola chorá a kontrolovali ste aj tie krúžky, na ktoré mesto nedá peniaze, lebo tam boli niektoré krúžky deti do 5 rokov. Ďakujem. Pán poslanec Babiak. Už keď bola prednášaná tá správa ústna z kontroly, tak som upozorňoval na to, že to nie je relevantná správa. Takže ak ste zistili pochybenia a mali ste poverenie na kontrolu, tak ste mali spracovať písomnú správu a do nej uviesť, že zo 651 detí, ktoré Centrum voľného času súkromné má vykázaných a zrejme aj odkontrolovaných mestským úradom, sa nezúčastňuje činnosti tohoto centra toľko a toľko detí a na základe toho navrhujete počty zo 651 nejakým spôsobom upraviť a potom by sa vyjadrovala k tomu zriadovateľka a povedala, či je to pravda alebo nie. Tak to je k tomu. A teraz ešte k tomu, čo pán Behončák pred chvíľou hovoril. A my stále zvýhodňujeme Mestské centrum voľného času, pretože to má dotáciu 104 eur a súkromné majú 55,79.
Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. Skončili sme diskusiu. Poprosím návrhovú komisiu, aby predkladala návrhy k hlasovaniu tak, ako boli podané. Prvý návrh dal pán poslanec Babiak. Pán poslanec Babin. Upraviť presuny vo výdavkovej časti v programe P1 aktivita 7 rekonštrukcia podchodu z 300 tisíc na 200 tisíc a doplniť investičné akcie na opravu chodníkov a ciest plus 100 tisíc. Nech sa páči. Pán poslanec, a potom podchod môže spadnúť, hej? A dáme na chodníky, lebo tak ty si vypočítal, lebo mimo projektovej. Nech sa páči, prezentujeme sa. Hlasujeme. Návrh neprešiel. Poprosím ďalšie hlasovanie. Ďalšie návrhy dával pán poslanec Babiak. Poprvé z rozpočtovej rezervy na úpravu originálnych kompetencií vyčlenených čiastku 23 710,75 a doplniť položku P85 642 súkromnému centru voľného času Brančíkova čiastke 11 158 eur, čím sa čiastka upraví na 34 680 eur a 75 centov. A potom ešte druhý návrh, príjmy... Chcem vás tu na upozorniť, že z rezervného fondu môžeme schvaľovať len kapitály. Čiže ako náhle sa to schválí, tak neviem, či to bude môcť ako primátorka podpísať. Originálny. Dobre, lebo chcem vás povedať, že z rezervného nemôžeme schvaľovať. Nech sa páči. Hlasujeme. Jakou dobrom vás upozorňujem, aby ste potom nemali problém, že... Čo to bolo? Príjmy z prenajmov v čiastke 281 tisíc použiť na financovanie technického zhodnotenia tepelného zariadenia. Nech sa páči. Prezentujeme sa a hlasujeme. Návrh neprešiel. Nech sa páči o ďalšom návrhu. Potom je tu návrh pána poslanca Váňa na žiadosť o podporu činnosti volebového klubu Chemesumene 26 tisíc eur z rezervného fondu. Z rezervného fondu to nemôže byť, pretože rezervný fond je na kapitálové výdavky. Tak mám poznačené. Keby sme to schválili, tak to... Určite nepodpíšem. Vás na to upozorním. Nech sa páči, hlasujeme. Lebo z rezervy nemôžete dávať len kapitály. To porušenie pravidel rozpočtových. Zamestnávateľa máš plus tam. Tak bude mať minus u zamestnávateľa. Hlasuje za Chemes, len tak fučí. Sponzorské bude, Ivan. Nech sa páči, pokračujeme ďalší bod. Ešte uznesenie. A ešte uznesenie, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Humennom berie na vedomie informáciu o vlastnom rozpočtovom opatrení číslo 5
2013 poukázaných účelových finančných prostriedkov príslušným ministerstvom mestu Humenné na vojnové hroby vo výške 6036 eur, na cestnú infraštruktúru vo výške 12915 eur, na prenesený výkon úsek školského úradu vo výške 104 eur, na dofinancovanie platov v školstve vo výške 32996 eur, o vrátení nevyčerpaných finančných prostriedkov na sociálne účely vo výške 88752 eur. Schvaľuje poprvé povolené prekročenie výdavkov o vyššie príjmy vo výške 1 332 609 eur. Po druhé presuny vo výdavkovej časti rozpočtu plus minus 531 369 eur. V školstve plus minus... Dobre. 75? Moment, pán poslanec Gregorovič, viete dať uznesenie? Keď len tá časka, tak máme... Pán poslanec, tak nepodceňujú pani Židovú, ani pani Gregorovič, ani pána Ferka. Oni to vedia, netreba im prestávku. Nech sa páči, páni poslanci. Nepodceňujú, oni to zvládnu. Nie, pán poslanec, ja som úplne kľudná. Bod 2. Presuny vo výdavkovej časti rozpočtu plus minus 530... Pán poslanec, na vúcke ani necekneš. Tam ťa poslanci spacifikujú. A tu po niektorí takí tvoji sa zasmejú. Tam si ťažký. Tam utečieš z vúcky. Zaujímavé. Môžem pokračovať, pán poslanec? Nech sa páči, pán Gregorovič. Po druhé presuny vo výdavkovej časti rozpočtu plus minus 531 369 eur. V školstve plus minus 157 728 eur. Po tretie zníženie príjmov a výdavkov na správanie bytových priestorov o 83 350 eur. Po štvrté čerpanie rezervného fondu na vykrytie havarijného stavu miestnych komunikácií formou oprav a údržby vo výške 255 000 eur. Na kapitálové výdavky vo výške 467 000 eur na akcie špecifikované v prílohe uznesenia a z Fondu rozvoja bývania a obnovy mesta 240 000 eur. Celkový rozpočet príjmov sa upraví na 21 377 596 eur, výdavkov na 21 274 289 eur. Súčasťou uznesenia je príloha. Nech sa páči, prezentujeme sa. A hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne. Nasleduje ďalší bod programu vlastné rozpočtové opatrenie technických služieb mesta Humenné, bod 11b. Predkladá inžinierka Lenková. Pán Kuruc? Môžete. Potrebujete, aby pán Kuruc zdôvodnil? Ďakujeme veľmi pekne, dobre. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto.
Tam bol niekto prihlásený, ale som... A pani Andruchová, nie? Pán Hopta? Pán Hopta? Áno, skôr ako začnem hovoriť k tomuto bodu, chcel by som povedať, že pani primátorka Ľudské radšej nech nerozpráva, pretože málo kedy tam je, a keď príde, tak robí také veci ako minulé, keď obhajovala, aby pozemky, ktoré sú vnútri nemocnice, Ľudská dala bezplatne nemocnici a tá si ich popredala, aby mala peniaze pre seba. Čo sa týka tých vecí, ktoré máme teraz, opatrenie technických služeb, ja ho podporujem, ja si myslím, že treba to podporiť, aby bolo schválené, lebo to pomôže práci technickým službám. Ďakujem. Pán kolega Mňaunčák s faktickou. Budem reagovať na vystúpenie pána poslanca Hoptu. Ja zhodou okolností, neviem, jak sa to stalo, ale si to, jak z vrchu bolo dané, že som prepol televíziu a kde bol bod 22, zastupiteľstvo Ľudský, tak som si to pozrel a si myslím, že toto, čo pani primátorka dala návrhy, ktoré prešli, tak jej k tomu gratulujem, ale neviem, že by prešiel jeden pozmeňujúci návrh pána poslanca Hoptu, že by niečo pre Hlbenčanov presadil. Ďakujem. Ďakujem pekne. V rámci bodu vlastné rozpočtové opatrenie technických služieb mesta Humenné sme sa teda dozvedeli aj za kulisie zastupiteľstva vyššie územného celku. Ak nikto nič, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie vlastné rozpočtové opatrenie číslo 1/2013 technických služieb mesta Humenné o 18 951 eur. Prostriedky v tejto výške boli poukázané zo štátneho rozpočtu na riešenie kritického stavu cestnej infraštruktúry 12 915 eur a starostlivosť o vojenské hroby 6 036 eur. Súčasťou tohto uznesenia je príloha číslo 1. Nech sa páči, prezentujeme sa. A hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne, návrh prešiel. Nech sa páči, bod číslo 12. Správa o vykonaní inventarizácie majetku. Záväzku rozdielu majetku záväzkom mesta Humenné ku dňu 31.12. Pretrval pán inžinier Bartko. Potrebujete k tomuto materiálu vysvetlenie? Nie, keď je všeobecný súhlas. Nech sa páči, chce niekto k tomu diskutovať. Cehlesku, nemôžete sa aj na pani Cehlesku hlásiť, lebo ešte nič nepovedala, tak poprosím technikov, aby... Ale musíte, pán poslanec, dobre stlačať gombík, dobre? No. Dobre, teším sa. Lebo potom, viete, robíte tam na tabuli, čo robil pán poslanec Váňo, a potom nás tu všetkých obvinujete, že my vám tam robíme zle. No. Stlačajte správne a bude dobre. Pán poslanec, ja ťa prosím ešte raz, nepoužívaj vulgárne veci a nepoužívaj slova, ktoré tu nepatria na zastupiteľstvo. Patrí to pána poslanca Hoptu. Pán poslanec, lebo nehnevaj sa. Nie, ja neviem, komu to rozpráva. Nech sa páči. Pani poslankyňa Cehelská, nech sa páči, keď sa nikto nehlási ďalší. Pán poslanec Mňahončák mi tu pomáha, tak to musím tak zrýchliť. Dobre, zrýchlíme to. Ja len sa chcem opýtať na prílohu, ktorá je v tomto materiále na poslednej strane.
inventúrny súpis obstarávaného DHM na účte 042. Centrum partnerskej spolupráce, to počujem prvýkrát, to neviem, čo to je, Centrum partnerskej spolupráce. Pýtam sa, že my sme 28.12.2012 zaplatili rekonštrukciu domu smutku, projektovú dokumentáciu. Keď sme vedeli, že ideme to prenajímať, prečo sme to robili. Poďalšie, viem, že máme ešte dve štúdie, ktoré neviem, či tu patria, alebo nie. Máme štúdiu stavby, rekonštrukcia nadstavba budovy mestskej polície, ktorú robil Rahar z 28.12.11. zaplatené a štúdia futbalového štadióna Rahar uhradená 28.12.12. Takže ja sa pýtam, či tie štúdie tu nemusia byť. Nie som ekonóm, neviem. Všetko. Pán poslanec Vaňo. Ešte len veľmi krátko k prílohe. Pod bodom 40 máme leasingovú zmluvu na Škodu Octavia, pod bodom 41 leasingová zmluva Škoda Fabia Kombi. Na mestskej rade bol dotaz, že kde je uvedené Volvo. Neviem, či bolo kupované v roku 2012 alebo až v roku 2013, takže len takáto maličkosť. Pána prednosta Bártka. Ďakujem. Ja pánu poslancovi Vaňovi začnem tak odzadu. Ono som povedal aj na mestskej rade, že jednoducho sa pozriem na to, v čom to je. Čo sa týka účtu 042, je to vlastne účet, alebo aj na základe uznesenia mestského zastupiteľstva, je to účet, kde sa vykazuje k 31.12. nedokončené, alebo respektíve neukončené kapitálové investície. Čo sa týka automobilu Volvo bol dodaný, prevzatý, zaradený do majetku v roku 2012. Tie ostatné dve, ja už neviem, či prišli prvého, či druhého, ja si to presne nepamätám, ale jednoducho my sme robili stav 31.12. Takže taký je reálny stav, čo sa týka toho účtu 042. A čo sa týka Centra partnerskej spolupráce, ako ozaj teraz neviem povedať, že čo to je, takže nerad by som to možno nejak zavázal. Neviem, či vedúca finančného odboru bude vedieť, že aká to je neukončená, ale nie je problém sa na to pozrieť a potom dať bližšie informáciu. Pán poslanec Vaňo. A rok 2012, alebo ste sa pomenili, rok 2013 malo. Čo? To bolo, ste hovorili, že 2012. Nie, 12? Nie, rok 2012. Ako hovorím, to sú neukončené investície. Dobre, neukončená investícia rok 2012. Dobre, ďakujem. 31.12. pozor, nebavíme sa o celom roku. Bavíme sa o datumu 31.12.2012. Dobre, ďakujem. Pani Cehalská. Že mi nebolo zodpovedané na tie štúdie na rekonštrukciu na stavu budovy mestskej polície v 11. decembri 11 a Rahar štúdia futbalového štadióna. Ja poviem. Pani kolegyňa, keď sme sa rozhodovali o tom, že čo s budovou polície mestskej, jedni poslanci mali návrh, že okamžite ju predať, iní mali návrh, že ju treba opraviť. Štúdia len je len niečo, čo vám povie približne, čo by stala rekonštrukcia približne, čiže nie je to projektová dokumentácia. Keď sme zistili cifru, čo by stala oprava mestskej polície, táto bola predložená na komisiu majetku, tak? A na základe toho sa rozhodla komisia majetku, že túto budovu treba predať. Máme aj uznesenie, áno, zo všetkých komisií. Ďalšie štúdio je štúdio futbalových štadiónov. Keďže pani poslankyňa, aj keď sa to len šuškalo, ale niektorí to vedeli, že štát bude dávať peniaze na futbalové štadióny. A keďže sme jasne vedeli, že či tam vyjdú prípravné štadióny, alebo neprídu prípravné štadióny, dokonca neviem, či vy ste to nemali aj vo volebnom pláne s pánom primátorom Kostelníkom, že opravíte tie štadióny, tak sme tak všeobecne, hovorí pán Mňahončák, tak sme urobili len štúdiu, či máme dostatok pozemkov na to, aby sme sa teda mohli uchádzať cez to, aby nám úrad vlády schválil investíciu do futbalových štadiónov, lebo pozemky musíme mať vysporiadané. Tak sa urobila štúdia. A štúdia zase nie je projektová dokumentácia, ale to je štúdia, aby sme rozlohou mohli zistiť, či budeme vymovovať, aby nám futbalový zväz a vláda prispela. No a musím poďakovať
že bola tá štúdia urobená, že sme zistili, že pozemky máme, že štadión môžeme opravovať a možno ste postrehli, že vďaka dobrej konštelácii hviezd večer boli tam ešte Piešťania a ráno už bolo Humenné schválené, že dostane na štadión na úrade vlády, na zasadanie vlády. Takže nám boli odsúhlasené peniaze, ktoré by nám štát mal investovať do futbalového štadiónu. Teraz sa budú postupne podpisovať zmluvy. Ďakujem. Pán poslanec Nehončak. Budem reagovať na pani primátorku. Poviem, že hamdulila. Po arabsky to znamená, že Bohu ďakovatý, že máme to odsúhlasené. Ale chcem povedať niečo k budove policie. Ja si dobre pamätám, že som predkladal na zástupiteľstve, na komisii, aké uznesenia o priamom predaji tohto majetku a som dával tam doplňujúce návrhy, aby to bola elektronická dražba, aby záujemcovia zložili 50%. Pokiaľ ma pamäť neklame, sa mi to nestívalo, tak je to tak. Ďakujem. Áno, pán poslanec Nehončak, dodržíme to, ako ste navrhli, ako to schválilo zastupiteľstvo. Už sú pripravené podklady, aby sme vyhlásili elektronickú súťaž aj so zábezpekou. Pani poslankyňa Cehelská. Páči, tie štúdie tu nemajú byť zaradené, to je všetko. Dobre, ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, ešte niekto sa... Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o návrh. Ďakujem veľmi pekne. Návrhy na zmenu neboli žiadne. Mestské zastupiteľstvo Humennom berie na vedomie správu o vykonaní inventarizácie majetku záväzkov rozdielu majetku a záväzkov mesta Humenné ku dňu 31.12.2012. Prezentujeme sa. A hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne, návrh sme, uznesenie sme prijali. Ďalším bodom je plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky za útvaru hlavnej kontroly mesta Humenné na druhý pol rok 2013. Prosím časomieru na hlásenie sa do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec Babin. Ďakujem. Chcem sa opýtať pani kontrolórky, fakt iba opýtať sa, nakoľko som poslal dotaz a čakal som milom, že mi príde. Ohľadom všeobecnou zariadenia na vedenie 120, hneď prvé, 2012, obmedzenie hazardných hier. Pani kontrolórka, keď ho budem sa pýtať zle, prepáčte, myslím si, že asi toto všeobecné zariadenie na vedenie teraz skončí. Čo budeme kontrolovať? Pani kontrolórka, dobre, ešte ano. Niečo, pán poslanec? Nie, ďakujem. Potom asi nakladám, pán poslanec Babiak. Do plánu kontroly na mesiac august navrhujem zaradiť bod kontrola verejného obstarávania na Mestskom úrade za roky 2011-2012. Sa páči, pani poslankyňa Cehelská. Chcem navrhnúť do plánu kontrolnej činnosti takúto úlohu. Vzhľadom na to, že nevieme veľmi, na čo idú peniaze z nájmov, z bytov,
z nebytových priestorov, z prenajmu energetických zariadení, tak dávam takúto úlohu. Položkovite skontrolovať a vyčísliť použitie finančných prostriedkov za nájom bytov a nebytových priestorov a za prenájom energetických zariadení a za služby spojené s ich užívaním za rok 12, termín august. Ďakujem. Pán poslanec Druga. Ja by som takisto chcel ešte doplniť a to dva body na mesiac september 2013. A to vykonať kontrolu nakladania s majetkom mesta Humene v obchodnej spoločnosti Humenská energetická spoločnosť SRO za obdobie roku 2010 so zameraním na investovanie finančných prostriedkov mesta Humene do investičných akcií a takisto, aby sa odkontroloval predaj obchodného podielu Energobit SRO Humenskej spoločnosti Humene, spoločnosti Chemez akciová spoločnosť v obchodnej spoločnosti Humenská energetická spoločnosť SRO Humene z pohľadu povinností stanovených v spoločenskej zmluve a stanovách spoločnosti. Ďakujem. Všetko, nech sa páči, pani kontrolka, ešte zodpovedzte na otázku pánu poslancovi Babinovi. Do 36. skončili práve že tie povolenia a licencie, takže vlastne naozaj nemôžem za to všetko počuť. 36. skončili vlastne tie povolenia vydávané týmto zariadeniam a VZN-ko platí, ja neviem, zrušené VZN-ko? Nie. Neplatí? Ja neviem o tom, že by ste ho zrušili. Nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu, aby podala návrhy na hlasovanie. Prosím? S čím? Nech sa páči, faktická. Vzhľadom tomu, že kontroly nikdy není dosť a všetky tu návrhy boli o tom, aby bol rozšírený plán pani kontrolorky, tak sa aby sme hlasovali o všetkom naraz, že súhlasíme so všetkými návrhami. Ďakujem. Nie, musí predkladateľ súhlasiť. Musí predkladateľ. Nech sa páči, hlasujeme, pán poslanec. Pán kolega Mirevrovič, dajte návrh na uznesenie. Prvý návrh dal pán poslanec Babiak. Navrhuje doplniť do plánu kontrolnej činnosti v mesiaci august kontrolu verejného obstarávania na Mestskom úrade za roky 2011 a 2012. Nech sa páči, prezentujeme sa. Obstarávania vždy sa obstarávajú podľa zákona a kontroluje nám vlastne kontrolný úrad. Ten nám môže vrátiť. Áno. Takže neviem, čo tam chcete kontrolovať, ale nech sa páči tak. Za 9, zdržalo sa 8, neprešiel návrh, nech sa páči. Prešiel? Kto tam je? A moment, Grigorovič je za. Čiže je 9-9. Moment, kľud. Považujem toto hlasovanie za zmetočné a poprosím ešte raz hlasovať. Nech sa páči, prezentujeme sa, ja vediem schôdzu a hovorím ešte raz. Považujem za zmetočné, a to je aj v Národnej rade, pán poslanec, žiadam anulovať a hlasujeme ešte raz. Nech sa páči. Nech sa páči. Pán poslanec Hrivovič protestoval. Ja som sa prihlásil do prezentácie. Nech sa páči, prezentujme sa. Pán Hopta, nevykrikuj, buď slušný, ukľudni sa a hlasuj. Nech sa páči, hlasujeme, aby ti niečo neuniklo, pán poslanec Hopta. Pán poslanec, aby ti niečo neuniklo. Hlasuj. No. Ale však to je v poriadku. Návrh prešiel. A však to je v poriadku.
Však on hovoril, ale ja nerozumiem, čo pán poslanec hoptá. On v každom jednom, aj pán poslanec Babiak vidí, čo chcem dať niečo urobiť, tak to jak sršne. Všetko vidia zle. Nech sa páči. Nech sa páči. Nie, ja vediem schôdzu a ja rozhodujem, ako sa hlasuje. Nech sa páči. Ďalší návrh. Samozrejme. Ale samozrejme, že rozhodujem o tom, či sa opakuje hlasovanie, alebo sa neopakuje. Pán poslanec, prosím ťa, ukľudni svoje emócie, pán poslanec. Nech sa páči. Pán poslanec, ukľudni. Pán poslanec Babiak, nekrič. Ukazuj si ty, čo chceš. Nech sa páči, nech sa páči. Prezentujeme sa, hlasujeme. Ešte nie. Prečítam návrh pani poslankyne Cehalskej. Pán poslanec, prebáč, že ťa preruším. Bol si už v Európskom parlamente, pán poslanec? Takto tam ukazuje, ako hlasuje frakcia. Každý si môže ukazovať, pán poslanec, čo chce. Každý, čo chce. Keď je to slušné, nie je to vulgárne, nech si každý ukazuje, čo chce. Nech sa páči. Ja som povedal, že vulgárne. Pán poslanec Hopta, kľud v sale, lebo nechám prestávku, poprosím. Nech sa páči, prezentujeme sa a budeme hlasovať o uznesení. Ja som protestoval, aby si tu každý neukazoval, čo chce. No, kde by sme boli? Pán kolega, prosím, nechajte na diskusiu. Teraz máme hlasujeme o uzneseniach. Návrh pani poslankyne Cehelskej, položkovite skontrolovať a vyčísliť použitie finančných prostriedkov za nájom bytov a nebytových priestorov a za prenájom energetických zariadení a za služby spojené s ich užívaním za rok 2012, termín august 2013. Ešte sme len teraz prebrali tie veci. Prosím, nech sa páči. Prezentujeme sa. A hlasujeme. Návrh neprešiel, nech sa páči, ideme na ďalší návrh. Návrh pána poslancu Drugu. V septembri 2013 vykonať kontrolu nakladania s majetkom mesta Humenné v obchodnej spoločnosti Humenská energetická spoločnosť SRO za obdobie rok 2010 s zameraním na investovanie finančných prostriedkov mesta Humenné do investičných akcií. Po druhé, kontrolu predaja obchodného podielu Energobit SRO Humenné spoločnosti Chemes AS Humenné v obchodnej spoločnosti Humenská energetická spoločnosť SRO Humenné z pohľadu povinností stanovených spoločenskej zmluve a stanovách spoločnosti. Nech sa páči. Prezentujeme sa. A hlasujeme. Návrh prešiel. Ďakujem veľmi pekne. Ešte celkovo uznesenie. Aha, prepáčte, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo Humennom schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky a útvaru hlavnej kontrolorky mesta Humenné na druhý polrok 2013 aj so schválenými zmenami. Nech sa páči, prezentujeme sa. A hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne a teraz pristúpime k bodu plány práce mestského zastupiteľstva Mestskej rade Humennom na druhý polrok roku 2013. Nech sa páči, pustite časomieru na diskusiu. Thank you.
Nech sa páči, pani poslankyňa Cehlská. Mám tu pár návrhov, ale rozhodla som sa, že ich neviem predkladať ako návrhy, len to skonštatujem. V tých dvoch zastupiteľstvách, ktoré sme mali plánované a ktoré mali svoj program, tak z 18 tém 6 tém vôbec nebolo zaradených ani v marci, ani dnes. Je tu ďalej návrh znovu nejakých tém. Zdá sa mi, že september je dosť neskorý dátum na zastupiteľstvo, pokiaľ máme prerokovať návrhy na udelenie ocenení v súlade s VSN o udeľovaní ocenení mesta, pretože treba na tom popracovať na oddelení kultúry a mne tam vychádza, že ten august by bol taký optimálny. Poďalšie, nemáme tu návrh na, ja viem, že to nie je dogma, že sa dá doplňať informatívnu, teda správu o plnení PHSRK za rok, prípadne metodiku tvorby nového PHSRK. Nemáme tu správu o zahraničných pracovných cestách primátorky poslancov za prvý pol rok 13. Nemáme správu tu o bytovom fonde mesta a prideľovaní bytov za rok 12. Nemáme správu o realizácii investičných akcií mesta Humenné za rok 12. Takže to sú všetko moje ako návrhy, ale neviem ich predkladať na schvaľovanie. Jednoducho som vám to dala do pozornosti. Ďakujem. Pani poslankyňa, keď ťa to ukľudní, tak ešte je len júl a keď chceš vedieť cesty primátorky do zahraničia, tak v júli do pol roka. Ale môžem ťa ukľudniť, že okrem Sanoku som nikde inde nebola, aj to som bola len na 3 hodinky. Ale, lebo do júla vydrž, dobre, lebo keď k pol roku mám predklad, tak pol rok ja žijú. Ďakujem pekne, pán poslanec Hopta. No, ja chcem povedať, že vámok demokracie zaviala aj do nášho mesta, pretože predsa je to len pokrok v porovnaní s plánmi, ktoré sme schválili na tento pol rok, lebo teraz sme mali plány schválené asi tak, že plán mestského zastupiteľstva márec, apríl, prvý, alebo maj, jún, druhé. Hej. Čiže dali sme tam všetky možné mesiace od marca, no a predstavte si, že sme sa aj trafili do tých 4 mesiacov. Teraz je to predsa len lepšie, lebo sme už dali len 2 mesiace, september a november, ale do srandy, aj keď to je trošku na zaplakanie. Ja si myslím, že pani primátorka, ak schvaľujeme plán práce, toto isté máš ty v Národnej rade, tak pán predseda neurčí zasadnutia. Takže niekedy v septembri a potom niekedy v novembri, ale určí presný termín, kedy rokuje Národná rada. Ja si uvedomujem rozsah tvojich pracovných povinností, že si poslankyňa Národnej rady, vieš, kedy bude zasadať Národná rada. Myslím si, že bolo by korektné voči všetkým poslancom mesta Humenné, aby ste tu určili presný dátum, lebo plán práce považujem tedy za plán práce, keď nebude tam napísaný september, ale bude tam napísaný plán príklad 13. september alebo 25. september, to isté aj novembri. Ak by ti to nerobilo problém, bol by som veľmi rád, ak by ste tieto dátumy doplnili. Ja nebudem nič doplňať, pretože zase mi bude povedané, že nikto s tebou o tom nerokoval a že to sme urobili na schvál a tak ďalej bez konzultácie. Keď sa to nepodarí dnes, že dnes momentálne nevieš povedať, že kedy budeš mať voľno na rokovanie mestského zastupiteľstva, bolo by dobré, aby sme na nejakej dohľadnej dobe dvoch týždňov, troch týždňov dostali nejakú písomnú informáciu do stránok, že rokovanie mestského zastupiteľstva bude vtedy a vtedy. A poďalšie, toto je môj návrh na uznesenie, navrhujem do nárokovanie mestských zastupiteľstiev ako posledný bod, zaradiť bod rôzne aj na september, aj na november, aby sme sa tu nenaťahovali potom, že budem vystupovať a dávať návrhy a teraz. Ja si myslím, že tento bod nikomu neublíži, môžu počas rokovania zastupiteľstiev vzniknúť rôzne problémy. Niekto chce prísť a diskutovať tu na nejakú tému s poslancov a nebude téma, tak povie to bude rôznom. To isté sa týka občanov, lebo jednoducho tí občania majú právo vystúpiť a má niekto nejaký problém, ktorý není na rokovanie mestského zastupiteľstva, tak by vystúpil v bode rôzne, aby informoval poslancov. Čiže pán predseda Gregorovič dá nám bod rôzne ako posledný bod rokovanie mestského zastupiteľstva na jeden mesiac a na druhý. Ďakujem za pozornosť. Zapáči pán poslanec Gabulič. Ja chcem reagovať na pána poslancu Hoptu. Nikde v zákone nie je uvedené ani stanovené, že
musí byť nejaký presný plán alebo harmonogram plánu činnosti. A keď si tak zoberieme, zastupiteľstva sa schvaľujú minimálne raz za 3 mesiace. My sme v roku 2012 mali 7 pracovných stretnutí, jedno z toho bolo slávnostné. Mali sme 13 zvolaných zasadnutí mestskej rady, z toho bolo 10 rád. Ďalej sme mali schválených 56 komisí, čiže je tu si myslím dostatok priestoru na to, aby sme mohli zmysluplne komunikovať a pracovať v tomto mestskom zastupiteľstve. Ďakujem. Čak, nech sa páči. Chcem podporiť návrh poslanca Hoptu, že by bolo dobre, keby sme tie termíny mali. Ja mám jedinú výhradu v tým, že ja som oznámil pani primátorke, že prvý týždeň mesiaci som vo Francúzsku, aby tieto neboli. Takže ja sa viem prispôsobiť aj tým ostatným, ktorým to nevyhovuje, aby to bolo v ich termínoch. Takže pokiaľ by to bolo možné, ale pokiaľ není jasné, kedy bude zasadať parlament, či kedy bude mimoriadna schôdza v parlamente a tak ďalej. Takže mne to nerobí problém, keď to bude aj tak, jak je teraz uvedené. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Druga. Je to zaujímavé, že toto rozoberáme v podstate každý pol rok, keď sa schváľujú tieto plány práce a takisto ako je pred pol rokom. Aj teraz je zaujímavé, že nikto nevedel presný dátum pred pol rokom, keď sme schváľovali plán práce na prvý pol rok 2013, aký bude presný dátum tohto dnešného júnového zasadnutia. Stretli sme sa tu zase všetci poslanci, komplet 24, čiže zjavne to nikomu nerobí problém a o termíne sme sa všetci dozvedeli minulý týždeň, takže zase len aby sme dopredu niečo plánovali. Myslím si, že predbežne vieme, v ktorý mesiac a potom ten konkrétny termín sa už dá dohodnúť tak, aby to vyhovovalo každému. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Poprosím pána Krigoroviča na návrh na uznesenie. Mali sme tu návrh pána poslanca Hoptu zaradiť bod rôzne na koniec programu plánu práce mestských zastupiteľstiev september 2013 a november 2013. Plánu práce? Nech sa páči. Ako na koniec programu. Nech sa páči, hlasujeme, prezentujeme sa. Hlasujeme. Prešiel, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schváľuje plán práce Mestskej rady v Humennom na druhý pol rok 2013, po B plán práce Mestského zastupiteľstva v Humennom na druhý pol rok 2013. Nech sa páči, prezentujeme sa a hlasujeme. Hlasujeme.